myself and show now to the sun. Oh, the roads that make me dream. God's lost in the way that sets me straight up. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný u nás. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skládať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný u nás. Kráľ všetkých dní a tiež najvyšší vládca, slávnejší na nebesá. Ponížil sa, vyšiel na zem, čo stvoril, zdal sa slávny z lásky k nám. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Ja nemám moc slov opísať cenu, ktorú ťa bude stáť. Nemám dosť slovo písať, cenu, ktorú ťa bude stáť. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skládať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Sláva Jezusu Kristu, sláva Ľudovíky, pochválený buď Panež Kristus, veľký amen. Milí bratia a sestry, všetci, aj vy, diváci Slovenského domovu za rodinu, ktorý každý mesiac sa stretávame tu na tomto internetovom priestore, aby sme
sa modlili spoločne ku svätému Šarbelovi a prosili ho o pomoc v našich životoch. Všetkých vás vítame aj pri dnešnom večernom programe, ktorý má teda svoju klasickú schému, svoju klasickú štruktúru. Sami ale vnímate, že občas sa zmení miesto alebo spôsob či obsadenie. Samozrejme, svedectva sú stále iné. Občas máme nejaké ďalšie nové novinky, ktoré nás potešujú. A tak aj dneska vás všetkých chcem pozdraviť. Tu nás hoteli hotela Soria v Starých Ľubovňanských kúpeľoch, kde sa organizuje aktuálne duchovný seminár o plodnosti pre manžel, ktorí nemôžu počať alebo vynosiť bábätko, alebo teda majú problém s počatím. Alebo pre tých ľudí, ktorí chcú vyprosiť pre svojich známych, pre svoje deti tento dar nového života. Som mi veľmi páčil, keď práve včera sme tak sedeli pred večerom a dve pánie, keď som sa pýtal, že kto je odkiaľ, tak vlastne vysvetlil z rozhovoru, že to sú vlastne dve svokry, respektíve dve svatky, ktoré teda prišli prosiť za svoje deti, ktoré tiež majú problém s počatím a oni sami nemohli prísť, ale poslali svoje mami. Mami, ktoré sa chcú modliť za svoje deti. A to je také veľmi krásne svedectvo, ktoré mňa osobne veľmi potešilo, že sa takto spojili v modlitbe a ona prišli, aby pre svoje deti, ktoré majú veľmi rádi, aby im vyprosili tento dar plodnosti. My všetci sme prišli, aby sme prosili Všemohúceho Boha, aby vstúpil do našich životov, aby nás požehnal, aby nám daroval zdravie, aby nám daroval svoje požehnanie. Není to taký typický seminár, aký sme teda mali posledných pár mesiacov, prakticky od decembra až po máj. V tejto veľkej prednáškovej miestnosti nebolo 60-70 ľudí, ako to vidíte teraz, ale 250 až 300 ľudí, čiže bola to taká trošku väčšia akcia, aj bolo nás tu na veľmi natesno, neboli ani uličky, aj medzery tak tam neboli. Už tedy sa vzduch dal takmer krajať, aj teraz je poriadne horúca v slovonku. Dneska bolo po 30 stupňov a není tu žiaľ klimatizácia, takže také veľké umovy by sa teda v lete tu na ne dali ani až takto organizovať. Ale dobrí ľudí sa všade veľa zmestí a tu nám prišli tí ľudia, ktorí majú dobré srdce a ktorí si prišli vyprosiť u pána dar nového života. A sme radi, že môžeme ho prosiť práve prostredníctvom svätého Šarbela. Včera, kedy sa vlastne duchovná obnova započala, tak sme vlastne od 9.30, keď sa začala adorácia, ešte predtým bola večerná prednáška a približno tej 9.30 do prakticky pol jedné, myslím, že bolo nejak 20-25 minút po polnoci, kedy sme skončili eucharistickým požehnaním, ale medzi tým sme lámali kliatby, modlili sme sa aj proti nájdi za oslobodenie oficiálne obrady cirkvi, ktoré predpisuje, usilali sme relikviu svätého Gerarda, patrona žien, ktoré nemôžu počať alebo vynosiť bábätko, obnovili sme si manželské sľuby, kladli sme šatku svätého Gerarda na hlavu a za každú manželskú dvojicu, ale aj za tých, ktorí konali zástupné pokanie, sme sa takto modlili a prosili. Vysvetovali sme si aj to teda, že svätí nie sú medzi sebou konkurenciou, ale nám môžu veľmi pomáhať. A tí svätí, ktorí teda pomáhajú aj pri počatí života, je naozaj veľmi veľa. V prvom rade treba spomenúť svätého Joachima a Annu, ktorého teda relikvia svätého Joachima, otca pani Márie tu na máme. Takisto patronmi pri počatí môžu byť aj Zachariáš a Alžbeta, rodičia svätého Jana Krstiteľa. Je to aj svätá Filomenka, veľká divotvorkyňa, ktorá takisto je mnohými vzývaná ako tá, ktorá môže vyprosiť dar života. Je to aj Dominik Savio, spomínaný svätý Gerard, samozrejme náš svätý Šarbel, ktorému sa zvlášť animárnym spôsobom utekáme a jeho sme si rezervovali na práve tento dnešný deň, keďže je 22. mesiaci. Takže práve v tento dnešný deň chceme prosiť svätého Šarbela a budeme čítať nádherné svedectvá. Každý mesiac ja osobne, keď otváram ten notebook a viete, nikdy neviem, že kedy tých svedectiev, koľko príde i dneska, aj mnohí ste ma to navideli, že prakticky na poslednú chvíľu, hodinu pred vysielaním som ešte tam tie svedectvá v maili zhromažďoval a dával dokopy. A už keď mi priniesli vytlačené svedectvá, tak potom ešte som pozval do mailu a prišlo ešte jedno svedectvo.
a dokonca z Mníchova a nádherné svedectvo, takže naozaj máte sa na čo tešiť, pretože svedectvá poslali aj z minulej duchovnej obnovy a máme tu na aj účastničku Alenku, ktorá tiež povie osobne svoje vlastné svedectvo, ako je Šarlo pomáhal v jej boji s rakovinou. Poslala nám svedectvo aj mladá Ronka z Malčic, ktorá Lenka Kinačová, ktorá s nami bola na púti aj v Ríme, aj na mnohých miestach, nás vydávala dve svedectvá. A vidíte, keď sa ľudia modlia, tie zázraky naozaj prichádzajú a niekedy stačí tá jednoduchá detská viera a dôvera a potom fakt prídu. A niektoré zázraky a tie svedectvá sú také radosné, také životaschopné, také niekedy až úsmevné. Budete sami vidieť, počuť, že máte sa na čo tešiť. Ja sám za každým, keď som si to prečítal, tak úsmev mi teda prišiel na tvár. A máme svedectvo Šiek z Díchova, zo Slovenska. No naozaj Šardo nezahával ani tento mesiac. A preto som úplne presvedčený, že aj všetci vy, ktorí ste tu na osobne, na tejto duchovné obnove, všetky tieto manželské páry, ktoré prišli prosiť svätého Šarda o pomoc do svojho života, že ani vy neodídete na prázdno a že aj v vašom živote sa uskutočne vidíte na Božia milosť, na mocný príhov všetkých týchto svätých, ktorí nám pomáhajú. Je to aj svätý Styriano, samozrejme, svätý Raimund Nonatus, čiže ako keby nenarodený, hej, z toho latinského, a predsa Boh chcel, aby sa narodil, aby pomal tým, ktorý nemôžu počať bábätko. Hilarion Nový a mnoho ďalších, hej, týchto veľkých svetcov, ktorí dobrý Guzman, takisto zakladateľ Dominikánu, ktorý takisto pomáha týmto rodinným párom pri počatí. My dnešný deň sa budeme sústrediť samozrejme na usilanie Šarbela a svätej Rafky, pretože oni taktiež v Libanone sú vnímaní ako tí, ktorí pomáhajú pri počati. A samozrejme, že prečítame si aj tu na začiatku posolstvo svätého Šarbela, a potom si aj porozprávame o mimoriadnych znakoch, relikviách, či prvého, či druhého, či tretieho stupňa, či o vine, či o dubových listoch, či o cinglu svätého Šarbela, olej svätého Šarbela, o všetkých týchto znakov, ktoré nám svätý Šarbel zanechal, pretože my všetci sme rôznorodí, jeden nechce hlinu, druhý chce listy, jeden chce olej, tretí chce cinglu. Každý chceme čosi iné, alebo máme ku niečomu vzťah. Dôležité je, aby sme v prvom rade mali veľkú a silnú vieru. A preto je veľmi dôležité, aby sme čítali svedectva, aby sme čítali tie myšlienky, ktoré nám svätý Šarbel zanechal, aby táto viera mohla rásť, aby sa mohla ona potom naplno prejaviť aj v našom každodennom živote. Takže aj teraz na úvod mi dovolte, aby som prečítal jedno nádherné posolstvo svätého Šarbela z knižočky Myšlenky svätého Šarbela od Hany Skander, vydavateľstvo Zajx. Poznáte to, nie je to hruba, je to takáto sivá knižočka alebo skoro brožúrka, kde teda posolstva, ktoré nám zanechal cez Raimunda. Nielen mu zanechal tlačok na ruke, ale aj takéto nádherné posolstva, ktoré budú aj pre vás určite veľkým povzbudením a poučením do vášho každodenného života. Hneď v tej prvej a druhej kapitolke sa hovorí o láske, o Božom pláne, takže myslím, že to je veľmi krásna nádherná téma aj pre všetky tieto manželské páry, ktoré sa tu nám zišli, zhromaždili, aby aj oni pochopili, čo je zmysel života, taký má Boh s nimi plán a v čom spočíva práva láska. Takže posledne počúvame, čo nám v tento dnešný večer chce povedať aj svätý Šarbel. Pred počiatkom bola láska. Skrze ňu bolo všetko stvorené. Bez nej by nič nejestovalo. Od počiatku stvorenia bola láska, ktorá je základom vesmíru, zákonom i naplnením všetkého. Nič nezostane, keď všetko sa pomíne okrem lásky. Boh je láska a pravda. Boh je skutočná láska. Boží vesmír je vesmírom lásky i pravdy. A mimo lásky nie pravdy. Človek nachádza svoje naplnenie jedine prostredníctvom lásky a pravdu spozná len v Bohu. Patrí Bohu, pretože je dieťaťom lásky, Božím dieťaťom. A jeho skutočným domov je v Bohu. Existuje len jedna cesta, ktorá vedie k Božiemu svetu. Touto cestou je Kristus. On je pravda. On je zjavením pravdy o živote. Každý človek je povolaný vybrať sa na túto cestu na svojej pozemskej púti smerujúcej do neba.
Na každú cestu na tomto svete človek potrebuje zásoby. Tu je však potrebný len jeden druh zásob, len jedna zbraň, a to je láska. Len táto láska môže spájať všetkých ľudí, a to zadarmo, bez podmienok a obmedzení. Takto vás miluje aj Boh, preto sa naozaj milujte takou istou láskou, láskou Božou. Človek ako taký sám sebe nemôže dať toľko lásky. Dostávajú však od Boha Ježišovi Kristovi skrze Ducha Svätého. Preto sa treba modliť. Iba prostredníctvom modlitby získame lásku Boha Otca, ktorý je prameňom lásky. A to skrze Boha Syna Ježiša Krista, ktorý je stelesnenou láskou skrze Božieho Ducha, ktorý je duchom lásky. Modlite sa teda, aby ste mali túto lásku, aby ste milovali každého človeka nezišne, bez obmedzenia podmienok, tak ako Boh miluje vás. Vtedy budete Božími deťmi. Človek je zrodený z Božieho srdca a do Božieho srdca sa vráti. Prečo by mali ľudia kráčať dolu kopcom, keď cesta Pána vedie smerom nahor? Ľudia sú zaťažení rôznymi bremenami, pod ktorými ohýbajú chrbát a čelami sa dotýkajú zeme. Nemôžu sa vzpriamiť, zodvihnúť hlavu a uvidieť Božiu tvár. Týchto bremien sa však snažia zbaviť. No všetci sa ich zbavujú takým spôsobom, že nakoniec trpia pod oveľa väčšou ťarchou ako predtým. Ježiš Kristus je jediný, kto dokáže vymaniť všetkých ľudí z ich jarma. Otrok predsa nedokáže darovať slobodu inému otrokovi. Človek sa narodí zviazaný povrazmi a reťazami, na ktoré si počas svojho života zvykne. Mnohí aj zomru bez toho, aby sa z nich vymanili. Ľudia si zvyknú na reťaze, dokonca si ich strážia, ako by boli ich súčasťou. Chránia si ich natoľko, že je čím ďalej, tým ťažšie ich zničiť. Ligotavé a lesklé reťaze ich natoľko oslepujú, že už nedokážu vidieť Božiu tvár a ohlušujúce rinčanie v ušiach im bráni počuť Boží hlas. Sú takí hrdí na lesk a hrmot svojich reťazí, že si ich až láskajú. Reťaze sa môžu ligotať akokoľvek. Predsa sú vždy len nástrojom zotročenia. Namiesto toho, aby ste ich reštili, pretrhnite ich. Namiesto toho, aby ste počúvali hrinčanie, rozpojte ich a oslobodite sa. Pán trpí, keď vidí ľudí uväznených v reťaziach, keď vidí ľudí, ktorí hľadajú ľahší život tam, kde ho nenajdú. A pritom on sám za nich sa stal telom, zomrel za nich a vstal z mŕtvych, aby nám všetkým dal večný život a šťastie. Vaše šťastie tu na zemi nie je z tohoto sveta, lebo keby ste boli z tohoto sveta, boli by ste tu zostali. Vaše šťastie nespočíva v materiálnych veciach, ktoré ste si zadovážili. Prečo ľudia vyhľadávajú zlato? Človek má oveľa väčšiu cenu než zlato. Je Božím dieťaťom a má svoju hodnotu. Zlato neoslobodzuje človeka od jeho reťazí. Ono len zvyšuje ich lesk. Šťastie vám nemôžu ponúknuť ľudia, pretože ho sami nemajú. Nikto nemôže darovať niečo, čo sám nevlastní. Len Ježiš vám môže dať skutočné šťastie. Lenže ľudia žijú medzi škvarou a betónom. Ich myslenie tmavne ako škvara a ich srdce tvrdno ako betón. Ich myslenie spracúvala len temné myšlienky a ich duše vyhnali zo seba všetku lásku. Ľudia sú bez energie, ľahostajní. Strátili zmysel života, niektorí z nich sa podobajú kameňom. Sú pyšní na to, akí sú. Šťastie hľadajú v hriechu, ktorý im prináša nepokoj, smútok, úbohosť a prázdnotu. Začali byť pyšní sami na seba a správajú sa povýšenecky jedni voči druhým aj voči Pánovi. Uvedomujete si, že Pán všetkých premení na prach? Lenže láska nášho Pána je nekonečná. Nesmierne milujte ľudí, pretože sú jeho synmi a dcerami. Chcel, aby boli svetlom sveta na jeho obraz. Každý človek je plameňom, ktorý stvoril náš Pán, aby priniesol svetlo na svet. Každý človek je lampou, ktorú stvoril Pán na to, aby svietila a poskytovala svetlo. Ten, kto tvorí lampu, robí to preto, aby svietila v tme. Lampa je stvorená, aby prežiarila tmu.
Ľudí zaujíma najmä vzhľad lampy. Farbia si sklička, zdobia ich, zatiaľ čo Pán Boh stvoril jemné a priehľadné, aby chránili a šírili svetlo. Zatemnili sa a stvrdli do tej miery, že svetlo ukrývajú a svet sa ponoril do tmy. Tie lampy, ktoré Pán stvoril, aby priniesli na svet svetlo, sa pretvorili na umelecké diela, skrášené a jemne sfarbené, ale bez svetla. Na čo nám je lampa, ktorá nesvietí v tme? Veď v tme môžeme vidieť len takú lampu, ktorá je rozsvietená. Nech je lampa akokoľvek krásna, jej svetlo je predsa krajšie. Svet sa stráca v temnote. Vy buďte tým svetlom. Vráťte svojim lampám ich jemnosť a priehľadnosť, aby ste mohli svietiť svetu. Aby Boh mohol dokončiť dielo, ktoré v nich začalo. Náš Pán každému z nás určil cieľ, ktorý by sme mali v živote dosiahnuť. Pozorujte všetky tvory na zemi a uvidíte, že každý z nich vykonáva svoju prácu presne a čestne. Ani z nich nie je bezvýznamný. Aj ten najbezvýznamnejší tvor na zemi je určite šťastnejší ako hriešný človek, ktorý vo chvíli súdu stojí v hanbe pred veľkosťou Božej lásky. Tej lásky, ktorá stvorila svet a dala nám život. Táto životodárna láska je jediným bohatstvom, ktoré vytrvá a dovedie nás na onen svet. Darmo si myslíte, že ste vlastníkmi svojich bohatstiev, peňazí a iných vecí. No tie vám vôbec nepatria, ba ani len vaše kosti vám nepatria. Ten, kto príde pred Pána bez lásky, zomre od hanby. A to je tá pravá smrť a nie tá chvíľa, keď naša duša opustí telo. Ak sa človek nepremení prostredníctvom lásky, umrie, lebo Boh je láska, večná láska. Nechajte si ňou naplniť srdcia a pokora nech vedie vašu myseľ. Modlite sa a obráťte sa. Proste Ježiša Krista, On vás vypočuje. Otvorte mu svoje srdcia, vstúpi do nich a priniesie vám pokory. Modlite sa z hĺbky svojho srdca a neumierajte bez rozmyslu stále to isté. Nerobte si starosti a nehľadajte Krista ďaleko od seba. Okrem neho nie je iné pravdy. Kristus je jediná pravda. Keďže poznáte Krista, spoznáte aj pravdu a budete slobodní. Kristus chce, aby ste boli slobodní. Nebojte. Buďte odvážni. Pamätajte, že Kristus nad svetom zvíťazil. Takto sa ku nám prihovára svätý Šardo a ja verím, že tieto jeho poučné slova hlboko zasiahnu život každého jedného z nás a že my všetci budeme čerpať z tohto prameňa múdrosti, ktorú nám práve svätý Šardo zanechal. A aby tieto Božie milosti v nás sa hlbšie zakorenili, tak teraz sa pomodlíme litánie ku svätému Šardovovi, pomodlíme sa rúženec, zaspievame pieseň a tak potom budú nasledovať samotné vaše svedectvá, ktoré ste nám poslali za uplynulý mesiac. Ktorý máte brožúrky, tak sa pomodlíme tie dlhšie litánie zo strany 39 a budeme prosiť posilniť našu vieru. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, kráľovná pustovníkov, oroduj, posilňuj našu vieru. Svätý Šardo, posilňuj našu vieru. Svätý Šardo, živý Boží zázrak, posilňuj našu vieru. Svätý Šardo, vzor nábožnosti, posilňuj našu vieru. Svätý Šardo, plameň lásky k Bohu a blížnemu, posilňuj našu vieru. Svätý Šardo, pochodeň viery, posilňuj našu vieru. Svätý Šardo, ideál tichej poslušnosti, posilňuj našu vieru. Svätý Šardo, vzor pustovníckeho života, posilňuj našu vieru. Svätý Šardo, poklad maronických reholníkov,
posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si sa vzdal všetkého bohatstva sveta, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si prijal každé utrpenie s láskou, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, pokorný reholník so srdcom plným súcitom, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, horlivý ctiteľ najsvätejšej sviatosti, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si po prijatí Kristovho tela dlho vzdával vďaky, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, tichý služobník najsvätejšej Panny Márie, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si žehnal každému stvoreniu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, pustovník preslávený mimoriadnymi zázrakmi, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si z lásky Bohu miloval samotu a ticho, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si túžil ostať skrytý pred celým svetom, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si neustále rozjímal o Božích veciach, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si bol ústavične zjednotený s Kristom v láske, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si túžil stratiť sa v Bohu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si priťahoval ľudí nezvyčajnou skromnosťou a dobrotou, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si prebúdzal svedomie ľudí, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si učil ľudí počúvať Boží hlas, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si vyzýval ľudí na vytrvalú modlitbu a pokánie, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si hlásal evanjelium svojim slovom i životom, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si dôkazom, že práve šťastie je jedine v Bohu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, trpezlivý orodovný, ktorý vyslyšíš naše prosby, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si pomáhal prenasledovaním, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si preukazoval milosrdenstvo a súcit v každej núzi, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, Božia lampa, ktorá osvetľovala temnotu hriechu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si až do konca života zveleboval najsvätejšiu oltárnu sviatosť, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si umieral o Kristovej láske, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, teba Boh po smrti vyznačil veľkými znameniami, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, ty si k svojmu hrobu pritiahol zástupy pútnikov, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, svetlo prežarujúce Božiu cirkev, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, mocný orodovník pred Bohom, posilňuj našu vieru. Svätý Šarlo, náš milovaný patron, posilňuj našu vieru. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, vysvieť nás, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Oroduj za nás, svätý Boží pustovník, aby sme sa stali hodní Kristovi prisľúbení. Modlíme sa. Všemohúci večný Bože, ty si nám dal svätého Šarbela za vzor pokory, odriekania a úcty k nadprirodzenému životu. Na jeho orodovanie nám bude milosti, o ktoré ťa prosíme, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pomodlíme sa rúženec k svätému Šarlovi, to je taký kratučký, mnohí ho teda poznáte. Máme tu 5 trojitých zrniek, 3 červené, 3 biele, 3 modré. Na každej trojici týchto zrniek sa modlí iný úmysel. Budeme na stredačku sa modliť hrabi sa Bohorodička a taktiež stáva z Mária. Celkom na začiatku sa modlíme modlitbu Oče pravdy, poslednú modlitbu svätého Šarlova pred smrťou. Oče pravdy, hľa tvoj syn, obeta, ktoré má zarúbenie, príjmi za mňa jeho smrť, skrze ktorú mi udeluješ milosti. Hľa obeta tvojho syna, príjmi ju z mojich rúk a budem s tebou zmierený. Nehľad na hriechy, ktoré som spáchal pred tvojim majestátom. Zhliadni na krv, ktorá bola vyliata na Golgote za moje spasenie a prihovára sa za mňa. Zhliadni na ňu
a príjmi moje prosby. Ťaží ma veľa hriechov, ale Tvoje milosrdenstvo je veľké. Ak ich položíš na misný vrch, Tvoja dobrota ich preváži ako najmohutnejšie vrchy. Nehľad na moje hriechy, ale na veľkosť svojej dobroty, Kristovu obetu a posvetenie, ktoré sú väčšie ako moje previnenia. Pretože sme zhrešili, prebodli ho klince ako bia. Jeho utrpenie nám prinieslo spásu. Mám ho nasledovať. Sláva Otcovi, ktorý nám poslal svojho Syna. Sláva Synovi, ktorý nás vyslobodil a daroval nám spásu. Požehnaný je Pán, ktorý nám vo svojej láske dal život, jemu nech je sláva na veky. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. Neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Na prvej trojici červených zrniek sa modlíme trikrát, raduj sa Bohorodička, ku cti svätého Šardela za jeho vernosť v duchu dobrý. Raduj sa Bohorodička, Panna Mária, milostivná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našej duši. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Na druhej trojici červených zrniek sa modlíme trikrát. Zdravás Mária, ku cti svätého Šardela za jeho vernosť ľudu čistoty. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosť za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosť za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosť za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Na tretej trojici červených zrniek sa modlíme trikrát, raduj sa Bohorodička, ku cti svätého Šardela za jeho vernosť, sľubu poslušnosti. Raduj sa Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší.
raduj sa Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Na troch bielých zrnkách sa modlíme trikrát zdravá z Mária, kusti svätého Šarbela, za jeho lásku v Eucharistii. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha. Teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nekonečne, Svätý Bože, oslávený vo svojich svätých, Ty si povolal svojho služobníka Šarbela, aby kráčal cestu dokonalosti k samote pustovne. Ďakujeme Ti, že si ho obdaril požehnaním a silou vymaniť sa zo sveta, aby samote pustovne vyťazilo hrdinstvo jeho čnosti chudoby, čistoty a poslušnosti. Pane, podľa príkladu svätého Šarbela Ťa prosíme o dar lásky a služby. Všemovci Bože, Ty na príhovor svätého Šarbela to náš veľké zázraky. Udeli všetkým nám prítomným, ktorí sme sa zúčastnili na tejto duchovnej obnove, dar plodnosti pre všetky tieto manželské páry, pre všetkých tých, za ktorých prosíme, za ktorých tu nám mnohí prosia a konajú zástupné pokánie. Prosíme Ťa aj za všetkých nás, ktorí sme chorí, ktorí máme rôzne zdravotné ťažkosti, rány, na duchu, na duši, na tele, vo vzťahoch, v manželstvách, v rodinách. Prosíme Ťa, svätý Šarbel, aby si vstúpil do všetkých týchto situácií, s ktorými si nevieme dať rady, pretože Ty si patronom aj v beznádejných situáciách, Ty si divotvorcom, Ty si ten, ktorý robíš najviac zázrakov na svete. Preto údel i všetkým nám, ktorí sa teraz spoločne modlíme a aj prostredníctvom Slovenského dohovoru za rodinu sa takto spájame a v tejto modlitbe, vstup aj do našich životov a daruj nám svoju spásu, daruj nám svoje uzdravenie, oslobodenie, požehnanie, naplň nás svojou láskou, uzdravujúcou mocou, aby sme my mohli vydávať svedectvo o Tvojej láske, dobrote po všetky dni nášho života, od teraz až na veky vekov. Amen. Boha vojný a pokorný, Ty chýš
mi. Verný slovu a v službe lásky. Svetý žádom, ty Otec si hodný. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Ľúbez ľúbonu neba prinášaš, ktorým svetlom temnotu rozháňaš. Svetý šarbel, ty Otec ti hodný, v jednote s Pánom stále zjednotený. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Zárodku srdce dušu potíšiš, prosiacím uzdravenie vyprosíš. Svetý šarbel, ty Otec si hodný. Božou láskou, krásou preniknutý. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Prosíme, prosa nás, prosíme, prosa nás, prosíme, oroduj Pána. Pán Boh, zahvať za krásnu nádhernú pieseň. Za túto pieseň ďakujeme vlastne aj našej kantorke Marcele Tutkovej, ktorá síce dneska s nami nemôže byť osobne prítomná tejto duchovnej obnove, ale teda vlastne kvôli technickým okolnostiam ani takto spojená cez Zoom, lebo takto sa nedá vysielať. Takže v každom prípade Marcelku akože pozdravujeme a tešíme sa na júlové vysielanie. Veríme, že
budeme opäť spolu a spolu budeme spievať. Všetky tieto je autorské a krásne piesne, ktoré zložila práve vďaka svätému Šargulovi. Ona sama, keď som bol teraz v Libanone, tak vydala svedectvo o tom, ako túžila svätého Šargulovi chválu a slávu za uzdravenie jej mamy, jej ocka. A vlastne potom sa moci zhodovila na to, že jej hlave ustavične prichádzali na mu slova piesne, ktoré aj s melódiou, so všetkým hotová pieseň, takže vlastne zobrala pero, zapísala a pieseň bola hotová. A odtedy sa vlastne stala takým Šargulovým hitom, pretože, ako ona sama povedala, je to pieseň, ktorú sám svätý Šargul zložil, aby sme ju touto pesničkou jeho odstievali. Tak ja verím, že aj my všetci si túto pieseň obľúbime a už ju aj spievajú na Ukrajine, na Zakarpati, kde si ju teda tiež preložili a tiež ju spievajú tým prispôsobené melódie, aby takto usívali svätého Šargula. Dneska sme tu na tejto duchovnej obnove pre manželské páry, ktoré nemôžu počať bábätko, alebo teda sa chcú prosiť o požehnanie, o počatie, o plodnosť, o dar plodnosti a na konci bude taký pre nich špeciálny dárček pripravený, ktorý by teda už tu asistentky vnesli na tácke. Je to cyklum svätého Šarpela. Vyzerá taká obyčajná jednoduchá šnúrka, je však vlastne zlatky, ktorá bola na hrobe svätého Šarba. Bežal nejaký dlhý čas, aj sa ho teda dotýkala toho tela. No a vlastne potom z tej látky boli pripravené takéto šnúrky, takéto povrázky, takéto cingula, ktoré sa dávajú na pomoc ochranu proti aj zvenu luku a proti chorobám, ale v prvom rade aj ako pomoc pri počatí. Takže áno, je to taký jednoduchý bielý kus látky, ktorý sa vlastne ovinie okolo pása, ktorý má žena nosiť celý ten čas, aby si prosila tento dar. No ako to funguje? Myslím, že aj minule sme to mali na minulej duchovnej obnove doktora Petra Javora z Bratislavy, ktorý nám osobne povedal niekoľko takýchto svedectiev. Niektoré teda aj máme preposlané, takže teraz si prečítame zo pár takýchto svedectiev. Ešte chvíľočku strpenia, aby sme založili mikrofón. Takže ako vlastne spolujú tieto cingula? Jedna pani z Trnavy píše: môj syn Nikolás Šarbel Matia sa narodil v Bratislave. Mám tam lekára a celkovo nás tam aj viacej sledovali. Snáď sa neskôr dostaneme my do Košic, tuším každý mesiac, tam je takáto svätá omša. Áno, pre tých, ktorí nevedia, tak vlastne v dome svätej omše v Košiciach už prakticky nejaký 5. rok, myslím, alebo aj viac, vždy 22. mesiaci v dome svätej Alžbety o 18. hodine svätá omša, počas ktorej sa tiež modlia ku cti svätého Šarbela a taktiež vlastne potom na konci tejto omše je možnosť aj si musíte relikviu svätého Šarbela byť pomazaný to olejom. No a tá pani vydáva svedectvo, to cingum som nosila celé tehotenstvo a aj olej som používala. Vždy som si dala krížik pre Nikoláska v brúšku a jeden mne. Budeme len radi, ak to dá nádej ďalším ľuďom. Ja som sa aj každý mesiac modlila novenu k svätému Šarbelovi. No a do jednej takej facebookovej skupiny písali teda také svedectvo tiež jednému lekárovi. Keď tam prišli teda do novej ordinácie, tak on tiež má v ordinácii svätého Šarbela. No a takto sa vlastne aj tá úcta jednak veľmi rýchlo šíri, ale jednak aj tieto cingula potom prinášajú radosť nového života. Odpísal
teda ten doktor. Drahí bratia, máme nové svedectvá, zázraky na pivo svetlo Šarpela a jeho cingula. Mamička nám 19. apríla plakala, že už zrejme nebude mať vytúžené bábätko. Doktorka jej to potvrdila. Má síce dva deti, ale po prirodzenom potrate túžila ešte po jednom. Poslali sme jej váš dar cingulum svetlo Šarpela. Verila a nosila ho. 31. decembra sa jej predčasne narodilo zdravé dieťatko, malý Nikolas Šarpel. Ďalšia mamička dostala tiež cingulum, zatiaľ nemá dieťa a keďže má už 40 rokov, veľmi sa obávala. Momentálne je v 22. týždni tehotenstva a bábätko sa vyvíja v poriadku. Takže cingulum naozaj funguje, takže aj vy ho potom na konci tejto pobožnosti taktiež dostanete. Ženy ho teda dostanú, kňaz vám ho prepáša okolo pása, okolo bedier, okolo lona. Keď budú chudší muži, tak ho tiež dostanú okolo pása a keď budú silnejší, keď to budú fajní chlopi, tak dostanú na ruku, pretože zase až také dlhé nie je. Predsa v tom Libanu, neviete, to nie sú Európania, teda akože trošku tam sú iné figury. Takže oni to tak vyrábajú na svoje miery, ale tiež myslím, že mi rozprávali teda aj kňazi, že v každom tom jednom balení jedni sú tie šnúrky dlhšie, druhý kratšie, takže není to tam presná nejaká miera, hej, takže nedá sa to takto presne namerať. Takže aj takéto cingula fungujú na to, aby sa mohol počať toto bábätko, okrem toho samozrejme potom si ešte neskôršie porozprávame o oleji, porozprávame si o listoch z dúba, o hline svetlo Šarpela, medailónoch s relikviami svetlo Šarpela, po prípade rúžencoch s dotykovou relikviou svetlo Šarpela, o modlitbách, ktoré vlastne môžeme sa modliť, aby sme sa im takto úplne celkom zjednotili. No a teraz ideme na svedectva. Začne vlastne od posledného. Som vám spomínal, že už keď som dostal vytlačené svedectva, tak som sa ešte pozrel do mailu a pozerám, že wow, super, pani inžinierka Mária z... No, včera som hovoril po anglicky, neviem, po nemecky už vôbec neviem. Takže teraz ani neviem, aké to je mesto Fussen. Fussen. Proste stretli sme sa s touto pani na duchovnej obnove v Mníchove, tak toto ešte nemysleli. No a ona mi napísala takéto nádherné, krásne svedectvo. Sláva Isusu Christu. Otec Matúš, chcela by som vám podať svedectvo. V decembri roku 2019 som spadla na chodníku a pritom som si silne narazila záhlavie a chrbát. Nastúpilo lekárske vyšetrenie pre bolesti chrbta na CT-čku, po ktorom mi lekár ukázal snímky a oboznámil ma o artróze, v tom čase troch krčných stavcov. Od toho času som pri zmene počasia cítiane vnímala bolesti krčnej chrbtice, ktoré časom boli intenzívnejšie. Napriek bolestiam som nešla za lekármi, ale skoro som si pomáhala rôznymi masťami a uľavovala od bolesti. V apríli tohto roku 2023 ste boli na duchovnej obnove v Mníchove a tam som si dala práve moju krčnú chrbticu pomazať olejom svätého Šarpela. Od apríla ani náznak nejakej bolesti v krčnej chrbtici som už nemala. Táto časť tela je od apríla voľná, bez bolesti, aj za normálne okolnosti som zabudla, že ma tam niečo bolelo. Iba 22. v mesiaci si to pripomeniem. A ďakujem Pánu Bohu, nech je jeho meno zvelebené na veky vekov. Amen. A svätému Šarpelovi za orodovanie. Vďaka na príhovor preblahoslavenej pani Márii, inžinierka Mária z Fussenu. Takže Pavlo zaplať za toto nádherné, krásne svedectvo, ktoré verím, že bude povzbudením aj pre všetkých vás ostatných, ktorí tiež rôzne ťažkosti, problémy, starosti a vidíte, že svätý Šarpel nezaháľa a vlastne nám všetkým takto významne pomáha. Ideme na ďalšie svedectva. Máme ich pomerne dosť, takže pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Píšem vám opäť, pretože svätý Šarpel má veľmi rád našu rodinu. Auto, o ktorom som vám písala v januári, že nám ukradli, už šťastne parkuje na našom parkovisku.
vidíte, šarbor, že policajt a robí pri nárestu, vyšetrovateľa, takže neviem, ak to urobil, ale odtedy na srdci šarbor sprevádza stále. Moja maminka má neliečiteľnú formu rakoviny, ani chemoterapia, ani operácia by nepomohli. Avšak pred mesiacom sa rozhodli, že ju budú operovať. Nemala to byť veľká operácia, jej účelom bolo iba zakryť ránu pod prsníkom, ktorá je otvorená a krváca kvôli nádoru. Aj tak sa veľmi bála a s ňou aj celá naša rodina. Tento pondelok 19.6. nastúpila do nemocnice a zrazu jej povedali, že zoberú celý prsník. Všetci sme prežívali nekontrolovateľný strach a báli sme sa o ňu. Zverili sme ju pod ochranu svätého Šarbela, aj sme sa spolu pomodlili a verili, že sa nám vráti a operácia prebehne dobre. V útorok ju úspešne operovali a v stredu sme sa celá rodina pri jej posteli už sa smiala. Dnes na sviatok svätého Šarbela jej povedali, že zajtra môže ísť domov. Sice nie je uzdravená a čaká nás ešte dlhá cesta, nakoľko rakovina je veľmi rozsiahla a majú už všelikde, veríme, že sa jedného dňa úplne celkom uzdraví. Ďakujeme svätému Šarbelovi, že sa opäť za ňu prihovoril u nebeského Otca, zabezpečil bezpečný a ľahký priebeh operácie a pobytu v nemocnici. A o tom, že nás svätý Šarbel uchránil pred tým, že nám zhorí byt, vám napíšem niekedy inho. Opatrujte sa, ďakujeme za všetko, čo robíte. Moja maminka, moju maminku držia vaše každomesačné modlitby pri živote. S pozdravom, Kristína. Tak pán Boh zaplať a teda veríme, že aj tieto dnešné modlitby vás tiež potešia, nás určite potešili. Vidím, že máte celkom dobrodružný život. Auto vám ukradne, ale chvala Bohu, že naspäť. Maminka si sa prežíva ťažký boj s naozaj náročnou chorobou. Ale vidíte, v tejto chorobe, keď sa utekáte a modlite sa, tak aj tie operácie môžu prebehnúť veľmi ľahko, bezpečne, rýchlo a hneď na druhý deň ste vysňatí a idete hneď domov. Takže to je naozaj super. No a naozaj sa teším na toto svedectvo, že ako vás Šarbel uchránil pred tým požiarom. To je naozaj zaujímavé, také máme akčné svedectvá radi. Takže tešíme sa, kedy nám ho pošlete. No a máme tu na ďalšie krásne svedectvo z 5. júna, ktoré nám poslala Lenka Kinačová z Malčic, moja bývalá farnosť, tak Lenku pozdravujem, verná putnička, ktorá stále chodí s nami do Ríma, do Polska, kde sa dá. A taktiež veľká ctiteľka práve svätého Šarbela. Lenka je Rómka a sama rozvinula naozaj takú misiu pomedzi Rómov v Malčiciach a ďalších, ktorí aj vďaka nej spoznali veľkú svätého Šarbela. A ona sa nám mohla svedčiť už o niekoľkých, toto je už tretie či štvrté svedectvo, ktoré mi teda povedala, alebo teda napísala, takže určite verím, že Boh a aj svätý Šarbel ešte nepovedali posledné slovo aj v jej živote a vďaka úplnej viere a radosti v srdci, takéto dôvere, ochote, Boh naozaj miluje ľudí úprimných, verných, ktorí mu dôverujú, takže verím, že tých svedectiev bude oveľa viacej. Takže svedectvo Lenky z Malčic. Pochválený buď Ježiš Kristus, volám sa Lenka Kinačová z Malčic, mám krátke svedectvo. Chvala Bohu, už tretie od svätého Šarbela pribúdajú nám. A za to ti svätý Šarbelku nesmierne ďakujeme. Máme vnúčia a volá sa Izmael Vladimír Kinač. Krstili sme ho v sedliskách s otcom Ľubomírom Novákom na dátum 22.4.2023. Keď sme išli ku kňazovi domu pred krstom, tak sme si sadli. A otec Novák mal veľa relikvií od svätých a aj rôzne plátna od svätých. Ani sme si nevšimli, kto si kde sadá. Taká zhoda okolností, moja dcera, teda matka tohto malého Izmaela, si sadla presne za tým plátnom, kde bol Šarbel. A otec Novák hovorí, tak krásny deň ste si vybrali, dokonca sa pozrite, kde sedí vaša dcera Daniela, Izmaelova mamička. A tak sa pomodlil a pekne prosil svätého Šarbela, aby mu bol otcom, keďže Izmael otca nemá. Jeho otec sa nezaujíma ani o malého, ani o matku. Malý Izmael Vladimír ako 5-mesačný, teraz viete, svrbia ho ďasna, tak všetko si dáva do pusy,
tak sa mu dostali, tak sa mu vlastne dostali afty. Nebol by taký problém, len že akurát v tom týždni idem do Svätej Zemi, tak som sa bála, že nechám dceru doma s takým problémom. Tak som poprosila večer pred spaním Šarbela a prosila som: Tato, Svätý Šarbel, v tvoj deň sa krstil Izmael Vladimír. Prosím ťa, buď mu jeho krstným otcom a buď mu stále na pomoci aj teraz pri tých aftoch, mu pomôž, prosím, idem do Svätej Zeme, necháš mi takú starosť. Prosím, vyrieš mu rany a starej sa nám o ňo ako nebeský krstný otec, veď otec znova ťa tak požiadal. A tak ráno sme stali a išli ku lekárke. Lenže ráno som sa nepozrela, či má alebo nemá tie afty. Lekárka v ordinácii popozerala a hovorí, však ho nemá žiadne afty. Aj na svetlo ho zobrala, aby lepšie videla, a naozaj tam nič nebolo. Tak sme išli domov a ja som sa pozerala na miesta, kde som videla predtým 4 afty, a naozaj nebolo tam nič. A dcera tak krútila z hlavou, že jak, keď ich tam včera mala. Tak som jej povedala, že som sa večer pomodlila ku Šarbelovi, aby mu bol krstným otcom a nech ho uzdraví. A urobil to a prijal moju prosbu krstného otca. Ďakujem ti, som taká šťastná, že keby nebolo otca Matúša, ktorý nás oznámil Šarbelom v Klokočove, tak by sme ho nepoznali a nemala toľké milosti, Pani Ježišu. Ďakujem ti za kmotra Šarbela, že nám ho posiela na pomoc, a ďakujem ti aj za otca Matúša, že nás oznámil so Šarbelom, aj za otca Ľubomíra, ktorý požiadal svätého Šarbela, aby mu bol tým otcom, ktorého nemá. Už pri obrade krstu som cítila niečo krásne, takú radosť. Celý obrad krstu som preplakala, cítila som tam niečo silné a krásne, neopísateľné. Abba, oče, milujem ťa. S pozdravom, Lenka. Takže naozaj veľmi krásne svedectvo, taká úprimná detská viera, a vidíte, práve taká viera prináša aj takéto nádherné a krásne svedectva. Mladá mamička, slobodná mamička, hej, otec síce dieťa splodil, ale vidíte, hej, malý Izmael nemal otca. No a keďže prišli na krst 22. a ešte sa jej dcera sadla pred obraz svätého Šarbela, tak otec Ľubo Novák spontánne povedal, že no tak Šarbel bude tvojim otcom, krstným otcom, a vidíte, Šarbel to zobral za svoje a utešenie sa stará aj o toto dieťatko. Ideme na ďalšie svedectvo, tentokrát z Čiech. Vážené milý otče Marcine, pokúsim sa trošku po česky, za nepresnosti sa ospravedlňujem. Opäť chci podiekovať jménem nemocných, se ktorými som sa podelila o vás, o vámi kdysi zaslané ampulky s olejem svätého Šarbela. Chtela bych vám napsať ďalšie svedectví, tentokrát o pani Jarce. Pani Jarka trpiela veľkými bolestmi žlučníku, nakoniec dostala i vysoké teploty. Vždy sa po niekoľkých dňoch akutných potíží dostala do nemocnice, diagnostikovali perforáciu žlučníku a sepsy a byla v ohrožení života. Vysoké hodnoty CRP dlho neklesali, i přes nespočet infúzí. Asi po mesíci, když začali konečne klesať, ji pustili z nemocnice domu a objednali na operáciu. Operace se zase nesmyselne odkladala, a tak při náhodné kontrole rozhodol přímáš jež neodkladne pani Jarku operovať, nebo se jej stav začal zase zhoršovať. Operace byla veľmi náročná, že zmiela přes celý bok a rana se nehojila. Každý den absolvovala bolestivé čištenie rány a zavedených 3 nebo 4 drénu. Vypadalo to, že se rána a těžký zánět snad nezhojí. Modlila se Otci Šarbelovi, a když odlepovali ránu po operaci, občas si pomazala olejem. Více než po měsíci se rána začala pomalu hojit. Na jednom místě museli drén ponechat, protože zde rána stále hnisela. A tak nadále každý den ráno končila na sále, kde se znovu a znovu čistili. Když v noci před obrazem opět prosila o pomoc otca Šarbela, zjistila, že má otevřené oči a díva se na ní z obrazu. Díval se na ní velmi dlouho. Volala mi, že si budú mysleť, že sa asi zbláznila,
ale že sa na ní otec Šardol opravdu díva. Ráno ji opäť odviezli na sál na vyčištení a zistili, že rána je naprosto zhojená a dreme tedy již zbytečný. Lekár řekl, že rána je naprosto uzdravená a že již môže začít jíst normálnu stravu, nebo od listopadu byla pouze na infúziích a kašich. Všichni sa divili, jaký nastal obrat v jejím zdravotným stále. No a my teď Bohu a otci Šardlovi stále děkujeme. A děkujeme i za vás, i vám, oče Marcine, za všechny vaše vysílání, modlitby i rady. Budu vám žené, modlitby sme s vami. Za všechny mé srdečné zdravím Jitka. Tak veľmi krásne ďakujeme za naozaj nádherné svedectvo. Sa mi to veľmi páčilo, som si tak živo predstavoval, jak tá nešťastná Jarka mala tieto rany hnisavé. Určite ste nedeli takéto nejaké podobné veci zažili. Nie je to nič príjemné, bolestivé, dlho sa to teda hojí a ešte k tomu si zoberte, že mala 4 dreny. Takže naozaj to boli hlboké rany a teraz vôbec sa to nehojí. Hej, vidíte, že celý mesiac len jednu jedinú ranu tam čistili, stále to hnisalo. No a teraz skúsim na chvíľu zatvoriť oči a respektíve si uvedomiť celú tú situáciu. Viete veľmi dobre, aj tu, keď sa pozriete dopredu pred vami, že Šardol má zatvorené oči. Na všetkých obrázoch má Šardol zatvorené oči, pretože Šardol dodržiaval starobilé mníšske pravidlo, že sa nesmie pozrieť na ženu. Hej, že dal sľub čistoty, chudoby, poslušnosti a v tomto sľube tí starí mnísi to vlastne tak chápali, že sa už nemá pozerať na ženu. Takže aj keď tí mnísi už to tak až tak nedodržiavali, však nedá sa chodiť pomedzi ľudí, aby na ženu nepozreli, ale Šardol bol absolútne výnimočný v tom, že vo všetkých veciach chcel byť dôsledný, poslušný, mníšske tradícii, akýmkoľvek tým pravidlám, takže on vždy klopil zrak. Vždy ho, ako vidíme, s zatvorenými očami na všetkých tých obrázoch výkonách má vlastne zatvorené oči. No a teraz táto pani sa pozerá na ten obraz a teraz Šardol oči otvoril. No už môže, už je v nebi, takže už ho to neviaže ten sľub. Takže Šardol na ňu pozerá z toho obrazu a preto vlastne tá pani Jarka volala tej Jitke, že asi si budeš myslieť, že som sa zbláznila, ale že otec Šardol sa na mňa naozaj veľmi dlho pozeral. No a ráno, keď ju teda odviezli na čistenie rany, tak zrazu zistili, že nemusia ani čistiť, pretože rana je absolútne zahojená. Dren je teda zbytočný, takže ho dali preč. Lekári sa divili, že vlastne ako to, že z večera do rána sa vlastne nastal takýto zvláštny, veľmi rýchly obrad jej zdravotnom stave. Šardol má rád takéto prekvapivé momenty a my sme mu za to nesmierne vďační, že aj takýmto spôsobom pomáha v ťažkostiach, bolestiach všetkým tým, ktorí to potrebujú. Takže aj pánu západe, aj pani Jitke, ešte, ktorá nám poslala takéto krásne svedectvo. A taktiež ďakujeme aj pani Katke, ktorá posiela olejčeky, lebo aspoň teraz môže vidieť, hej, že to má zmysel a že táto námaha, hej, vlastne prináša požehnané ovocie, hej, mnohým ľuďom, ktorí takto zažívajú tú Božiu milosť. Ďalšie svedectvo, pochválený buď pán Ježiš Kristus, no ale tu by som poprosil dopredu pani Alenku, lebo to je jej svedectvo, ona je tu s nami prítomná, ona bola na minulej duchovnej obnove, takže vás, pani Alenka, poprosím, aby ste prišli dopredu tu ku mne, aby ste sa nám mohli teda svedčiť a povedať, čo sa vám vlastne prihodilo a ako to vlastne prebiehalo. Pochválený buď Ježiš Kristus. Mám veľkú trému. Pred mesiacom som prišla na duchovnú obnovu. Veľmi to naťahalo. Modlila som sa vtedy s pánom svätým Žením Cecitu. Počúvala som tie zázraky a som vlastne onkologický pacient. Strašne ľudí. Obrovské milosti som tu udiala. Cítila som strašne hneď prvý deň. Bola uslúžená svätá omša za mňa. Modličajci, pani Ivetku som spoznala. Keď mám dialog, som sa jej zdôverila, že som onkologický pacient a vlastne ma posunula
len Martinovi, že som mala aj modlitbu. A strašne som chcela aj prežehnanie od vás, aj to mi bolo udelené. No je neskutočne veľká milosť boli. Aj ten piatok som mi to vlastne dali. Ja som bola taká šťastná, že som nemohla ani zaspať. A vlastne, keď som aj prišla z tej duchovnej obnovy, aj veľa dobrých ľudí som to spoznala, že je to neskutočne. Chcem sa vám poďakovať za domu, aby za to, že ste tu pre nás. Za Svetého Šabela, chcem sa mu ďakovať. Mala som aj problémy s úradmi, musela som písať aj čestné prihlásenie. No a tak krátkosti to poviem, že bola to neriešiteľná situácia. A po tej obnove v pondelok hneď ráno mi sa telefonovali v podľa, že vlastne vyhoveli môjmu čestnému prihláseniu, že všetko je v poriadku, tak som hovorila, že to je pomoc Svetého Šabela. Naozaj, a pred dvoma týždňami som bola na kontrole po troch mesiacov výsledky. Pani doktorka mi prijala, ak máte nádherné výsledky, krvi aj onkomarkery. Malo som aj polip. Naši učeníkovi zrazu teraz ho nenašli, takže aj tomu pánovi doktorovi som poďakovala a mala som tej kúsok z toho oleja, tak som im ho podarovala. Ja ďakujem za veľké milosti, vám zaplať za to, že ste tu pre nás, za domu ľavy a chcem sa poďakovať aj pani Gatke. A všetkým, aj sa krásne pesničky, lebo ten deň, ako som prišiel, si stále spieval. Krásne sa. A mám strašnú radosť, taká, a verím, že tu zasa budem stať. A dneska pani doktorka povedala, že vlastne, Anka, že vy ste už zdravá. Tak ja viem, že ešte mozog mi to nie, tak nie dochádza, ale ja verím v celkové uzdravenie. A verím, že tu ešte prídem a budem mať dve väčšie tie ukázy a budem moc o tom svedčiť. A pán Boh zaplať. Každému odporúčam, že máme to tak blízko. Tie duchovné obnovy, to je niečo neskutočné. Nikdy som taký pocit nemal Marky. Ďakujeme. Pán Boh zaplať, pani Alenke. Vidíte, Šabel naozaj robí takéto krásne, nádherné veci a je to aj na svedectvo nám, na svedectvo tým lekárom, ktorí taktiež môžu zažívať takéto prekvapivé situácie, kedy hej, idú skontrolovať napríklad aj tento polyp a zrazu aj už tam nie je. To sú proste úžasné veci, hej, keď napríklad hej, viete, alebo teda čakáte, že koľko tam, aké tam bude vysoká hladina CRPčka, aké budú onkomarkery, pretože nečakáte žiadnu zmenu, hej, rukami vám dennodenne prechádzajú stovky tisícky pacientov a vy vidíte, častokrát tie ľudské tragédie, ktoré sa nie vždy končia šťastne a nie všetci si vyprosia milosť zázraku, nie všetci veria, hej. Niektorí veria tabletkám, niektorí veria tej chemoterapii, alebo ja neviem, na čo všetko sa spoliehajú. Ja si veľmi dobre pamätám na jedného kurátora, keď som bol v tej farnosti Petrikovce, Markovce, Malčice a zomeral tam kurátor na rakovinu a jeho syn, inžinier, veľmi šikovný človek, nadaný, tak ten mu pozáňal tú najlepšiu liečbu, ako mohol pre svojho otca. Pozáňal mu všetaké tabletky a všetko, čo sa dalo z Nemecka, zo Spojených štátov amerických, z Japonska, a ešte neviem, skáďa všadia. A otec mi hovorí toto. Otec Matúš, nič nepomáha. Jedine, čo pomáha, je Svätý Ruženec. Jedine, čo pomáha, modlitba. A keď už vlastne ležal na tie smrteľné posily a keď som tam bol a zaopatroval, tak som vlastne videl, že tam na tom nočnom stolíku Sväté písmo, modlitevná knižka, rúženec, modlitby sa tam peregrinovi, patronovi onkologických chorých a takto vlastne prosil Boha za svoje uzdravenie, bol tiež v pokročnom štádiu a mal aj teda veľmi vysoký vek, ale sa nám dalo najviac pomáha modlitba. A čo ešte pre mňa bolo dôležité, bol povedal, že keby som toto bol vedel skôr, ináč by som prežil svoj život. Keby som toto vedel skôr. A pritom nežil, že vyslovne, že zle. Veľa pomohol aj v obci, aj kurátor, ako cirkevné obci, aj svojmu obyvateľom. Naozaj bol obľúbený, vážený človek. Ako bežný chlap, chodil v nedele, sviatky, hej, do chrámu, na liturgie, aj sa spovedal, hej, párka tam do roka, ale keď prišiel
choroba, tak zrazu ten vzťah s Pánom Bohom prehlbil, začal sa viacej môcť rúženie, čítať Sveté písmo, utiekať sa ku svätým a hovorí, keby som toto vedel skôr, ináč by som prežil svoj život. Takže preto vám hovoríme tieto svedectvá, aby ste vy ten svoj život prežili lepšie, krajšie. Aby ste ho nepremárnili nejakými že svetskými vecami alebo nejakými že zbytočnosťami, ale aby ste sa stále viac a viac približovali k Pánovi, aby ste cez tú modlitbu hľadali živého Boha. Pretože On je okolo nás. Ja hovorím apoštol Pavol, v ňom žijeme, hýbeme sa a sme. Boh není ďaleko, že by sme ho mali hľadať. Ja vám pre chvíľočku svätý Šarmo nádherne povedal, Boh je láska, Boh je pravda. A môže rozpoznať len lásku, a to práve v tvojom vlastnom srdci. Takže majte lásku sami voči sebe. Majte lásku voči Bohu. Majte lásku voči manželovi, manželke. Majte lásku voči bližnému a uvidíte, že Boh bude mimoriadnym spôsobom vstupovať do vášho života a všetci budete Boha chváliť a zvolebovať. Takže ešte raz Pánu zaplať Alenke za toto nádherné svedectvo, za to, že vlastne aj Šarbo aj takýmto spôsobom vstupil do jej života, že vlastne aj podal lekárka, že vy ste vlastne zdravá, vlastne už dajte onkomarkery, to všetko zmyslo, boli by zmyslo, prakticky tam nemáme čo riešiť. Hej, pani Alenka samozrejme, že chodí na kontroly, ako všetci onkologickí pacienti musia byť 5 rokov aj sledovaní, či sa náhodou rakovina nevráti. Takže preto aj povedala, že verí, že raz ide ešte raz povedať a potvrdí aj so všetkými dôkazmi, že už je úplne celkom uzdravená, ale na ten moment môžem naozaj povedať, že Boh prišiel, Boh uzdravil, Boh odstránil ten polip, Boh odstránil vlastne rakoviny, pretože tie onkomarkery sú teda negatívne a vlastne to lekárka potvrdila, že vám momentálne nič nie, takže odvahu, treba sa tešiť zo života, treba ďakovať Pánu Bohu za život a každý deň svojho života prežiť tak, aby Boh z nás mal radosť a my, aby sme mali radosť z nášho Pána. Ďalšie svedectvo nám povedala pani Iveta Lipovská, teda mi ho teda zaslala takto písomne, ktorá mala o svojej kancelárii návštevu pána z Bardejova, ktorý jej prišiel povedať osobne svedectvo. Mal choré dievčatko a doma mal tampón s olejčekom z Libanonu. Avšak, keďže už ho teda používali častejšie, tak tento tampón už bol suchý a prakticky ten olej tam už ani nebol. Akýsi vnútorný hlas mu však hovoril, choď a pomáš svoju dcerku. No on si povedal v srdci, že nejde, veď ten tampón je suchý. Nakoniec však predsa len prekonal tie svoje takéto obavy, zobral ten tampónik suchý a išiel, dal jej krížik na čelo s týmto tampónom, a keď sa pozval na tampón v ruke, tak zistil, že je absolútne mokrý od ohňa. Plakal, keď mi to rozprával. Mladý, asi 10-ročný otecko, dcerka má 7 rokov, je to autistka, ale chodí teda do normálnej triedy, má problém trošku s rečou, no a on sa sám prišiel opýtať, či nemáme listky z Duba, aby teda mohol aj takýmto spôsobom pomôcť svojej dcerke, aby mohol prosiť svetov šarbova o pomoc v jej ďalších tých chorobách a problémoch, ktoré má. Takže naozaj nádherné svedectvo a ja si tiež veľmi dobre pamätám, že podobné svedectvo som už počul a myslím, že aj pred niekoľkými mesiacmi som podobne čítal, keď jeden muž tiež tak vlastne rozprával, že mal chorého synčeka a na obrázku trošku ako keby bolo to oleja, že keď bol pomazaný na čele, tak si obrázok priložil na to čelo. No ale viete, ten olej sa siakol do toho obrázku a prakticky toho oleja tam nebolo. No ale s vierou pomazal týmto obrázkom, alebo s týmto trošku olejčekom toho svojho syna a ten sa naozaj uzdravil a oni tam pocítili nádhernú vôňu. Čiže aj Šarbo dal takýmto mimoriadnym spôsobom dal vedieť. Čiže takéto veci sa naozaj dejú. Alebo si pamätáme, ako vlastne v jednej farnosti je tiež tak mazali, olej sa tých ampulkách strácal a oni videli, že tých ľudí je ešte veľké obrovské množstvo. Zrazu sa pozreli ešte raz a olej normálne pretekal aj cez tých ampulek, akože vyšiel až vonku, že Šarbo doplňoval oleja až nadmieru, že až pretekal. Takže bol to počas omše, takže videli to viacerí.
Takže Charbel vidí tieto naše potreby a robí všetko preto, aby sme mali dostatok oleja, aby sme mali dostatok Božej milosti pre všetkých tých, ktorí dušia, ktorí potrebujú. Ďalšie svedectvo nám poslala pani Iveta. Hovorí, mám bolesti v bedrovej chrbtici a k tomu od soboty sa mi pridali aj bolesti krčnej chrbtice, sekol ma v krku. Nedalo sa mi hýbať hlavou, bola som na silných liekoch od bolesti. Celú omšu som mala hlavu v krči. Po uctení a pomazaní sme išli autom domov a ja som zistila, že bolesť pomaly odchádza a ja môžem hýbať hlavou. Bola som tiež, že uvidím do rána. Ale bolesť sa už nevrátila. Jasné, že svaly sú trošku ešte také ubolené, veď som bola v krči od soboty, ale som bola bez lieku a bez bolesti. Na príhovor svätého Charbela ma pán mi uľavil od bolesti s úctou Iva. Takže pánu zapáď aj za toto krásne svedectvo. Keď sme v núdzi, tak Charbel nám prichádza na pomoc. Ďalšie svedectvo nemám ani prečítané, teda napísané, pretože ešte mi ho neposlali. Ale mnohí z vás viete, že začiatkom júna sme boli v oravskej dedinke Hladovka pri hranicách s Polskom a poviem pravdu, že v živote by som aj do tej dediny asi nešiel. Ani som nevedel, že taká existuje, ale to, čo bolo zvláštne na tej dedine, bolo to, že práve tam žili veľmi dobrí a možno povedať, že svätí ľudia, ktorí majú tiež mimoriadne úctie svätého Charbela. A ich takým už dobrým rodinným známym je aj libanonský mystik, pán Raymond Nader. To je vlastne ten, ktorý bol javným fyzikom, ktorý spal Charbelové pustovne a keď mal taký mystický zážitok a napriek tomu pochyboval, že či to naozaj, či Boh existuje, či Boh je prítomný, tak svätý Charbel mu zanechal otlačok na jeho ruke, taký krvavý, že tá koža bola spálená, ale není spálená. Takže ten otlačok trvá do dnešného dňa. Odtedy tento jadrový fyzik zanechal svoje povolanie, prestal sa naháňať za inými vecami a začal sa venovať tomu, aby ohlasoval Boha svojim životom, aby ohlasoval úctu svätému Charbelovi, založil rodinu svätého Charbela v Libanone, ktorá má teda aj poznanie od miestneho patriarchu, no a taktiež pôsobí v mediálnom priestore, aby evangelizoval vlastne svet aj ružencom, aj svetým písmom a svedie sa o svetom Charbelovi. Tak práve tento Raymond Nader bol z blízkeho Polska, teda prišiel na návštevu do tejto dediny Hladovka, no a my sme sa mali možnosť znovu Uľavy s ním osobne stretnúť, porozprávať a samozrejme aj osobne pozvať na otvorenie domu Uľavy tu na Starej Ľubovni, ktoré bude 5. októbra. O tom si povieme teda na záver tejto relácii. V každom prípade, keď sme sa teda po tejto slávnosti, keď sa teda končila, tiež sa tam mazal olejom, Raymond priniesol prvú stupňovú relikviu pre miestny chrám, aby aj v tejto dedinke na Orave mohli uctievať svätého Charbela, aby sa tá ústa ešte viacej rozšírila. Chrám bol naozaj preplnený, podľa mňa tam aspoň tisícka ľudí, chrám bol naozaj taký veľký, na to, že to dedinka, tak tí Oraváci fakt vidno, že sú ľuďmi viery, pevnej viery. Chrám bol veľký a celý zaplnený, preplnený, ľudia až vonku stali, no a keď sme teda odchádzali vonku, tak potom mi tam jeden pán hovoril tiež veľmi krásne svedectvo. Hovoril o tom, ako mal veľmi rozsiahlý infarkt a lekári teda ho teda vyšetrili, jasne videli obrovské na jeho srdci, povedali, že potrebuje okamžitú operáciu, no a tak sa aj stalo. Pán má asi takých, neviem, 65 rokov, bol operovaný v Martine, no a teda operácia prebehla, no a na ďalší deň, keď bola vizita, tak primár, ktorý tam bol nastúpený s celým tým tímom chirurgov, ktorí ho operovali, bola to náročná operácia, a mu hovorí, viete, my sme vás otvorili, ale my sme vám srdce neoperovali. Viete, je to čudné, ale srdce bolo absolútne v poriadku. Tak sme vám len poupravovali tie bypassy a srdca sme sa vlastne nedotýkali, povedal primár. A ten muž hovorí, a nemohol ma uzdraviť svätý Charbel? Všetci nastúpení lekári zmrzli.
stichli. Všetci vedeli jeho stav pred operáciou, boli pri tej operácii, videli, že srdce je absolútne zdravé, žiadna jazva tam nie je, hoci predtým prístroje jasne ukázali, že má veľkú jazvu na tom srdci. A každý bol zvedavý, čo povie primár. A primár chvíľku môžal zamyslený, potom zvihol, čo hovorí, a viete, že áno. A ten muž pokračuje. Viete, ja som sa modlil svetomu Šárdovovi za to uzdravenie. Takže primár hovorí, kľudne to tak mohlo byť. Takže takéto ešte písomné svedectvá som vám poviem, takto prerozprával, ako mi to on povedal, keď sme odchádzali z tohto chrámu. Ale bolo to naozaj veľmi krásne svedectvo a teším sa, že vlastne aj lekári takisto, hej, že naozaj vedia aj priznať, hej, že nie my sme to urobili. Hej, my sme vlastne neurobili nič. My sme nás otvorili a zistili sme, že nedá nič operovať. Opravili sme, už keď ste boli opravení, čo ste potrebovali, hejte tam nejaké bypassy, tie celé tam poupravovali, ale hovorí, srdca sme sa vlastne nedotýkali, pretože srdce bolo zdravé, čisté, bez akýkoľvek jazvy, napriek tomu, že pred operáciou vlastne preukazateľne po tom infarkte tam bola veľká rozsiahla jazva. Takže vidíte, aj takéto zázraky sa naozaj dejú a Svätý Šabal takto pomáha a prakticky aj vlastne lekári môžu takto sa zamýšľať nad všetkým tým, čo Boh robí aj skrze týchto svojich pacientov. Takže pozýmal aj vás ako pacienti, aby ste sa tiež nebáli hovoriť a lekárom svedčiť o tom, že sa modlíte, alebo že veríte Pánu Bohu, alebo že ste veriaci, že si prosíte kňaza v tej nemocnici, že si prosíte pomazanie chorých, že si prosíte pomazanie o svätého Šarbela, alebo svedčiť o tom, že vlastne vám svätý Šarbel pomohol. Ja som minule bol tiež v nemocnici pred 2-3 týždňami, my tiež vyberali materské znamenia, keďže mám trošku viacej, tak preventívne. Keďže som tiež onkologický páncer, tak premetlím, aby nedaj Bože sa tam dačo nezvedol, tak mi to vyberali. No a primár ma teda spoznal, že vlastne som tam bol, keď mi teda ešte robili inú operáciu, sarkom na pravom ramene, no a vtedy som vlastne bol tiež takto zázračne uzdravený, tak on si to teda takto pamätal, tak sme sa znova to tak stretli pekne a ma poprosili, aby som posvetil plastickú chirurgiu. Tak som vlastne prítomnosti pána primára posvetil tú plastickú chirurgiu, aj kabinety týchto lekárov, chodby, aj tieto priestory, ambulanciu. No a potom som vlastne dal primárovi aj text, aby tiež zasvetil svoju nemocnicu Pane Mária, aby bola pod ochranou. Takže to sú vlastne také krásne veci, kedy prosíme, aby Boh vstúpil do nášho života a aby tá Božia milosť aj cez ruky lekárom mohla pôsobiť, hej. Tam zdravotná sestra tak tiež krásne podľa, že oče, hej, posvete nám to, lebo odkry si nám pred tými 3 rokmi aj prvýkrát posvetili nemocnicu, tak ľahšie sa nám tu dýchá, hej, je tu viditeľná akási zmena toho ovzdušia, toho prostredia. Takže vás prosím, aby ste nám posvetili ešte raz, takže po 3 rokov ešte raz som teda všetko tam posvetila a bola o to krajšia, teda udalo, že teda aj primár zasvetil aj tú nemocnicu Pane Márie pod jeho chrám, takže tu sú tiež také krásne, nádherné svedectvá, z ktorých sa teším. Ďalej tu nám máme svedectvo, dokonca zo Švajčiarska, tak dneska to vidíte úplne medzinárodné, ale to je také dlhšie, takže poprosím, aby sme zdali Bohu chválu a vďaku za všetko, čo pre nás robí. To svedectvo bude nádherné, pretože ono tiež zaznelo tu na minulé duchovné obnove, na absolútny záver. Pani teda tu nabola tak so slzami v očiach nám ho vyrozprával, ja som poprosil, nech ho zapíše, pretože nie vždy sa to dá vlastnými slovami všetko prerozprávať, aby človek nezabudol na niektoré detaily. Takže po pesničke vám prečítame toto nádherné a krásne svedectvo. Boží služobník, láskavý otec,
pokorný, pustovný, muž na tej veri, z modlí kola pera, žiariace svetlo, pre tí, čo budia nám. Svetý šatr, oroduj za nás, láskavý Otec, proč za nás u Pána, uzdravne druhy, duše i tela, vyhni nás pádu, zažen démona. Svetý šatr, oroduj za nás, láskavý Otec, proč za nás u Pána, uzdravne druhy, duše i tela, vyhni nás pádu, zažen démona. Svetý šatr, my ťa prosíme, spokojný srdcom, láskou a úprimne, nedaj zahynúť. Dušiam zabraný, ty svetlo lásky, na tebe znádený. Svetý šatr, oroduj za nás, láskavý Otec, prosaj nás u Pána, uzdravne duchy, duše i tela, vyhni nás pádu, zažen démona. Svetý šatr, oroduj za nás, láskavý Otec, prosaj nás u Pána, uzdravne duchy, duše i tela, vyhni nás pádu, zažen démona. Svetý šatr, Boží slobodný, láskavý Otec, pokojný, pustovný, muž veľkej viery, zvolný Boha pera, žiariace svetlo, pre tých, čo búria v nás. Svetý šatr, oroduj za nás, láskavý Otec, proč za nás u Pána, uzdravne duchy, duše i tela, vyhni nás pádu, zažen démona. Svetý šatr, oroduj za nás, láskavý Otec, proč za nás u Pána, uzdravne duchy, duše i tela, vyhni nás pádu, zažen démona. Svetý šatr, my ťa prosíme, spokojný srdcom, lásku a úprimne, nedaj zahynúť. Dušia zabraní, ty svetlo lásky, na nebe znamení. Svetý šatr, my ťa prosíme, Svetý šatr, my ťa vzývame, Svetý šatr, my ťa prosíme, Svetý šatr, my ťa vzývame, Svetý šatr, my ťa prosíme, Svetý šatr, my ťa vzývame, Svetý šatr, my ťa prosíme, Svetý šatr, my ťa vzývame, Svetý šatr, oroduj za nás, láskavý Otec, proč za nás u Pána, uzdravne duchy, duše i tela, vyhni nás pádu, zažen démona. Svetý šatr, svetý šatr, svetý šatr,
Adamovi a jeho dcere, ktorí nám teda takto krásne zaspievali, tiež autorská pieseň pani Marcely. Naozaj aj hudbou sa človek poznáša bližšie k Pánovi a otvára si svoje srdce na prijatie týchto milostí. Jak vravel Augustín, kto spieva, dva razy sa modlí. Takže my sa modlíme takto spevom a prosíme, vzývame svätého Šarbela, aby vstúpil do našich životov. A svätý Šarbel takto vstúpil aj do Švajčiarska. A svedectvom poslala pani Mária, ktorá tu na aj pred istým časom tu na bola na duchovnej obnovy, takže pozorne počúvajme. Milý otec Matúš, srdečne vás pozdravím zo Švajčiarska, kde pracujem ako opatrovateľka zhruba už 7 rok. Môj manžel je na invalidnom dôchodku. Isté si pamätáte na Boží zázrak, ktorý sa stal v našej rodine na príhľad a ktorý som aj odprezentovala na duchovnej obnove v kúpe Rokstarej duchovní lepre nedávno. Kde začať? A hlavne pekne chronologicky rozpovedať, aby ste mohli aj vysvedčiť. Toto svedectvo, aj keď nie je o fyzickom uzdravení, teda zdravia, je o uzdravení vzťahov. Toto svedectvo je pravdivé. Náš syn a my s manželom sme toho svedkami. Sme normálne kresťanská rodina. Manžel bol rozdávateľom svätého príjmania, takže on bol a je veľmi zbožným človekom. Navštevujú pravidelne bohoslužby. Žiaľ, ja o sebe nemôžem celkom tvrdiť. Navštevu bohoslužieb zhoršili aj moje pracovné turnusy v zahraničí. Nechcem sa týmto vyhovárať, ale píšem tak, ako to cítim. Nechcem nič vyzdvihovať, ani nič ponižovať. Na svoje pozitívu môžeme napísať toľko, že prácu, ktorú robím, teda prácu opatrovateľky, robím s veľkým rešpektom a hlavne s veľkou láskou ku svojim klientom. Keďže moja firma to vie, som žiadaná najmä ku paliatívnym klientom, teda veľmi ťažkým stavom. S manželom sme vychovali dvoch synov. Starší syn žije vďaka Bohu vo sviatostnom manželstve, z ktorého pochádza dcerka a naša zlatúčka vnúčka. A teraz konkrétne. Mladší syn dlhý čas žil vo vzťahu s priateľkou len tak na divko. To, že žil len tak hala-bala, trápilo najviac môjho manžela, lebo pri spomienke, že on drží v rukách Božie telo a s veľkým rešpektom k ukrižovanému Ježišovi, veľa noci sa pretrápil a tiež premodlil. Nevedeli sme pochopiť syna, ako môže žiť vo vzťahu, keď jeho priateľka v žiadnom prípade nechcela žiť v sviatostnom manželstve a o založení rodiny nechcela ani počuť. S manželom sme sa veľmi preto trápili. Často sme sa s manželom modlievali za nášho syna. Ja som pár nocí preplakala a dávala si otázku, kde sme urobili vo výchove chybu. Dohovára spojené s hádkami nič nepomohlo nášmu vzťahu so synom, skôr vzťah viac menej ochabol ešte viacej. Keďže syn s priateľkou žil na západnom Slovensku, jeho návšteva u nás na východe bola len taká sporadická. Raz do roka, a to len pár hodinová. V jeden letný týždeň sme s manželom absolvovali v Nimnici duchovnú obnovu cez TV Box. Keďže Nimnice boli len pár kilometrov vzdialené od bydliska nášho syna, rozhodli sme sa ho navštíviť. Synovi sme to oznámili a on hneď večer pred našim príchodom nás navštívil a striktne nám nariadil, ako sa máme správať, keď navštívime dom priateľkyných rodičov, keďže on býval u nich doma. Takže mali sme zákaz rozprávať o Pánu Bohu a po vypití kávy a utretí úst máme ísť domov. Celú noc som preplakala, vlastne nevediac, čo nás ešte len čaká. Teraz mi napadlo, že o našom trápení so synom sme rozprávali manželom Cokovým, ktorých sme spoznali v Nimniciach. Tiež boli na duchovnej obnove v danom čase. Neveriacky krútili hlavou, ako sa také dačo môže stať veriacej rodine.
Týchto manželov často teraz vydávam a čítavam na internete. Marienka a Janko sa venujú veľmi opusteným ľuďom, ľuďom bez domova a ľuďom, ktorí utekajú vojnou v bičovanej Ukrajine. Takže títo manželia sú svedkami pravdivého príbehu o našom synovi. Zhruba 2-3 roky sme ich nevideli. Myslím, že manžel napísal Jankovi stručnú gratuláciu k meninám, určite im zavoláme v najbližších dňoch a podelíme sa s nimi. To len na okraj by bolo, ak by to bolo potrebné kvôli hodnovernosti tohto nášho príbehu. A teraz sa znova vraciam do deja. Prišli sme do domu, kde sa dal krájať cigaretový dým, to bolo prvé. Podotýkam, že u nás nikto nefajčí. Včítanie syna a tiež nikto neoluje alkohol, tiež včítanie syna. Vzťahy medzi sebou, teda medzi priateľkynými rodičmi, boli veľmi vulgárne. Slovo veľmi, neviem, či vystihuje tú správnu atmosféru, aká tam vládla. Jednoducho povedané, celé zlé, ale že celé. Naozaj zhruba po hodine sme opustili tento príbytok a chystali sme sa nastúpiť do auta. Predtým sme ale jasne dali synovi najavo, že sa vyslovene hanbíme za neho aj za jeho život, aký žije. Trocha skrátim. Netrvalo dlho, keď syn prišiel o prácu a následne dostal novú pozíciu v hlavnom meste a teda aj tento vzťah kvôli ďalke, ale sám pán Boh vedel, kvôli čomu sa pomaly umáral a aj skončil. Syn mi párkrát zavolal do práce, že je tam sám v hlavnom meste a že je smutný. Samozrejme ma to veľmi bolelo, ale keďže som bola tiež vzdialená viac ako 1000 km, nebolo možné naštartovať aj za ním. Trvalo to zhruba pol roka. A teraz to Božie požehnanie na príhovor svätého Šarpela. V decembri minulého roku, tesne pred vianočnými sviatkami, sme s manželom absolvovali duchovnú obnovu v Drini s otcom Matúšom Marcinom na tému Zbav nás zlého. Bol to víkend veľmi požehnaný, strávený s modlitbami a adoráciou, s odprosovaním, zasvedcovaním sa a nakoniec v nedeľu tesne pred odchodom požehnaním olejom svätého Šarpela. V nedeľu ráno som pod blúzku na srdce uložila fotku môjho syna. To vám zdôrazňujem ako taký návod. Nemusím to opakovať, ale môže sa inšpirovať. Lebo všetko, čo zvierom urobíte, tak vidíte za chvíľočku, aké bude mať nedozierne a veľmi pozitívne následky pre vaše deti. Hneď po požehnaní môjho čela olejom svätého Šarpela otcom Matúšom, môjim prstom som zobrala olej z môjho čela a žehnala fotku môjho syna s rúcnou modlitbou na perách a slzami v očiach. Stále som prosila svätého Šarpela, aby pomohol môjmu synovi. Opakovala som to snáď 100-krát. Veď on nie je srdci zlý chlapec, len zabudil. Prosím ťa, svätý Šarpel, pomôž mu. O fotke nevedel ani môj manžel, ani nikto iný. Až keď sme sedeli v aute cestou domov, ukázala som manželovi, synovi fotku položenú na mojom srdci. Tiško som sa rozplakala a pokračovali sme cestou domov. Domov sme prišli v nedeľu tesne pred vianočnými sviatkami. Syn vianočné sviatky trávil s nami doma. Počas štedrej večere nám hovoril, čo sa mu prihodilo minulú nedeľu v hlavnom meste. Hovoril takto. Mami, oci, stretol som jedno veriace dievča, ktoré je tiež po skrachovanom vzťahu. Celkom si začíname rozumieť, lebo zakúsilo tak ako aj ja veľké zranenie. Tá dievčina len prednedávno sa odsťahovala z ulice Jasovskej na ulicu Krásnohorskú na západnom Slovensku. Tak ako aj môj syn na východnom Slovensku, presne z Jasovskej ulice na ulicu Krásnohorskú. Totiž syn má stále na východe trvalú adresu. Aby to bolo viac zaujímavé, vzdialenosť na západnom Slovensku z ulice Jasovskej na ulicu Krasnohorskú je 850 metrov. Presne tak, ako aj na východnom Slovensku. Jej vzťah stroskotal presne v čase, keď stroskotal vzťah môjho syna s bývalou priateľkou. A čo ešte na záver povedať? Ich oči sa stretli v čase, keď ja som synovú fotku žehnala olečekom svätého Šarpela na mojich prsiach. Amen.
V marci som sa vďaka Bohu dožila životného jubilea a môj syn s tou dievčinou, novou priateľkou, ako narodinový darček mi kúpili púť do Lourdes. Teraz 10. júla, teda 2 týždne, ideme do Lourdes všetci spolu. Ja s mojím manželom, syn s priateľkou a jej mamkou. Takže všetci piati ideme za našou nebeskou mamkou do Lourdes. Takže na príhovor svätého Šardela u nášho nebeského Otca sa nám vrátil náš marnotratný syn domov a ako bonus k tomu sme dostali aj dcerku. Tá Kristýna zoslovuje Ocko a Mamka. Spolu so synom plánujú sviatostné manželstvo. Čo dodať na záver? Vďaka ti, Pani Ježišu, za takú milosť, že si nám prinavrátil syna domov a hlavne naspäť k tebe, k viere. A tiež vďaka za našu dcerku, ktorú nadovšetko ľúbime. Vďaka ti, svätý Šardo, že si vzhľadol na trápenie manželov kvôli svojmu synovi a vyprosil si pre nás také požehnanie a taký Boží zázrak. Milý otec Matúš, vám ďakujeme z úplného srdca, že ste mali záujem vypočuť náš rodinný príbeh a spolu s nami zdieľať tak vzácny Boží zázrak. Chceme týmto svedectvom šíriť, ako nebeský Otec na prímluvu svätého Šardela zmenil život môjho syna a tiež celé naše rodiny. S Pánom Bohom, PS, vidíme sa 5. októbra na otvorení domu údavy svätého Šardela. Práve deň predtým prídem domov zo Švajčiarska. Boh vám žehnaj, otec Matúš, opatrujte sa, Mária a Miro. Aj my ďakujeme za toto nádherné a naozaj veľmi emotívne svedectvo, ktoré verím, že všetkých povzbudí. I ja som včera vlastne tu na počas duchovnej obnovy spomínal príbeh, ako Tobiáš v starom zákone bol svojim otcom poslaný, aby išiel vyzdvihnúť majetok, keďže ho mal uložený ďaleko a nepoznal toho človeka, tak mu dal jednu sprievodcu. Až potom neskôršie sa ukázalo, tým sprievodcom bol archaniel Rafael, ktorý mu bol veľmi užitočným pomocníkom a vždy mu dobre poradil, vždy sa o neho postaral. A nielen, že mu pomohol nájsť nevestu, pomohol mu aj zahnať zlého ducha, lebo ten duch bol veľmi žiadlivý. Asmodeus, ktorý zabil všetkých tých ženichov, ktorí sa chceli približiť ku tej žene. Takže archaniel Rafael mu poradil teda, že z tej ryby, ktorú chytil v tej vode, aby zobral žlč, ktorú má ponechať pre svojho otca, lebo tou žlčou mu uzdraví jeho oči a spečenie predtým, než pôjde spať so svojou ženou, tak má dať na oheň trochu z tej pečenie a dým z toho všetkého zaženie toho zlého ducha, aby neublížil. On sa aj pomodlil, tú modlu sme sa včera čítali aj počas modlitev za plodnosť. Takže on sa pekne krásne pomodlil a vlastne duch, ten zlý duch im neublížil a potom svokor vystrojil veľkú hostinu, pretože tešil sa z toho, že konečne sa dievča vydalo, konečne má zaťa, podaral mu hneď polovičku svojho majetku a vypravil ho za svojim otcom, aby sa on potešil zo svojho syna z nevesty. A takto sa vlastne Tobiáš vrátil z ďalekej cesty, nielen s majetkom veľkým, ale aj s nevestou, aj s dedicom, aj priniesol uzdravenie svojmu otcovi a priniesol mu hlavne radosť, potešenie, požehnanie do domu. Takže preto aj my sa máme modliť Pánovi s veľkou láskou, úctou, dôverou. A vidíte, že Boh nenechá čakať a že tí, ktorí sú verní, ktorí sa z láskou, dôverou k nemu utekajú, tak títo vlastne aj obsahnú takéto veľké milosti. Ježiš povedal svätej sestre Faustine, že nemôže urobiť žiadny zázrak, ak chýba človeku dôvera. A že všetky tieto zázraky môžeme práve čerpať veľkou nádobou dôvery v jeho nekonečné, nesmierne milosrdenstvo. Tak aj my teraz, potom ako sme teda vyčerpali všetky tieto svedectvá, ktoré si nám poslali z okolo mesiac, znova pripomínam, že budem ja osobne nesmierne vďačný za všetky vaše svedectvá, či veľké, či malé, či krátke, či dlhé. V prvom rade sú autentické, sú to vaše svedectvá. Svedectvá, ktoré napísal sám život a pod ktorým je podpísaný svätý Šardel, pretože
vy v nich hráte takú hlavnú úlohu ako, ako taký herci a Šardlár, taký režisér, ktorý to tak všetko zinscenoval, zrežiseroval, aby ten film alebo tie rôzne vaše životné situácie nakoniec dobre dopadli a my sme sa mohli tešiť a spolu s vami prežívať to nádherné svedectvo, ktoré ste nám teda poslali. Takže teším sa, keď mi teda napíšete aj vy vaše svedectvo. Môžete písať na moju mailovú adresu marcin.matus@grkatke.sk. Je to oficiálna adresa grécko-katolíckej košickej eparchie. V schematizme na webovej stránke si to teda môžete nájsť, alebo môžete kľudne písať na info@domuľavysvetohocharbela.sk. Po prípade Matúš Marcin nájdete na Messengeri, na Facebooku, ktorý máte číslo, môžete písať na WhatsApp či na Viber. Takže v prvom rade píšte. Nehovorte, ale píšte, pretože keď sa povie, tak to väčšinou sa kdesi stratí, ale keď je to zapísané, tak to už zostáva aj pre tých ostatných. Ježiš nás častokrát pozýval a vyzýval, aby sme vydávali svedectvo. Takže ja som rád, že na minulej duchovné obnove, keď tu nám bol pán Lessinger z vydavateľstva Fred na Českej republiky, tak po úspešnom vydaní tejto brožúročky o osobnom pôsobení svätého Šarbela v češtine, tam ako vlastne vyšla ako prvá táto brožúročka. Bola to vlastne kázeň, ktorú som mal v Uherskom Hradišti v kostole Ducha Svätého v Starom meste. Mal som tam len pol hodiny, takže brožúrka nie je až taká dlhá, ale ja som si teda ukradol 40 minút, ako to zvyčajne býva. No a takže má to takých 30-31 strán, je to také čítanie, ktoré viete, ja sám som to kázal, ale keď som to čítal odznova, tak som to prečítal jedným dýchom a som sa čítal, že aké to je dobré. Ako keď som to prežíval ten príbeh na novo v tom zmysle, že tým, že mi dali taký krátky čas, tak som sa musel vyjadrovať veľmi stručne, krátko, bez nejakej omáčky, len rýchlo, aby som sa stihol do tých limitov dostať a tým pádom prakticky je to teda také dynamické, také rýchle čítanie. Je to vlastne také edícii, hej, krátky svedectiev. Takže vyšlo to v češtine a vlastne vyšlo to aj v spolupráci s vydavateľstvom, keď sa nemýlim, Zajex, áno, na Slovensku oni teraz zabezpečujú distribúciu, takže je aj takéto slovenské vydanie, takže to si môžete či cez Zajex objednať alebo v dome Uľavy a prečítať si o týchto nádherných svedectvách, ktoré jednakže aj svätý Šarbel vykonal v mojom živote, v živote môjho otca, sestry, môjho brata, sú to spomínané svedectvá pani Ivetky, riaditeľ Uľavy, o jej dcere, ktorá takisto bola zázračným spôsobom uzdravená. A mnohé teda ďalšie, ktoré pre krátko času, teda nedal sa to všetko povedať, ale to, čo mi vtedy Duch Svätý v tom kostole Ducha Svätého vnúkol, to som povedal a to je zapísané. A jak povedal Ježiš, ktorý vydáva svedectvo, tak som vydal svedectvo a aj preto aj vás prosím, aby ste vydávali svedectvo, aby ste písali, aby ste takto svedčili o tejto Božej láske, ktorú Boh skrze svätého Šarbela vykonal aj vo vašom živote. Poprosím ešte jednu pieseň a my si ešte porozprávame o rôznych relikviách a sveteninách, ktoré môžeme získať na toho svätého Šarbela a potom prejdeme rovno ku molebenu, na konci ktorého budeme mázať olejom všetkých týchto účastníkov duchovnej obnovy. Budú si ustielať relikviu svätého Šarbela, svätej Radky, ku ktorej sa tiež pomodlíme a na konci potom im budú ešte uviazané cinku a svätého Šarbela a my si vyprosili dar dieťatka. Nebo sa teší z tvojej svetosti, nik z nás neodvá tvojej múdrosti, skromný a pokorný si ako náš.
všetkých nám. Všetkých nám. Otče, žádam, svätý si, Otče, žádam, ostrý si, Otče, žádam, svätý si, ostrý si, svätý si. Otče, žádam, svätý si, Otče, žádam, ostrý si, Otče, žádam, svätý si, ostrý si, svätý si. Na vodách kudový, vodl príbohatý, veľkový osťou a páskou preniknutý, usilnej viery a vrúcnej modlitby, láskavý Otec svätý, šarbel si ty. Svätý si ty. Otče, žádam, svätý si, Otče, žádam, ostrý si, Otče, žádam, svätý si, ostrý si, svätý si. Otče, žádam, svätý si, Otče, žádam, ostrý si, Otče, žádam, svätý si, ostrý si, svätý si. Otče, žádam, svätý si, Otče, žádam, ostrý si, Otče, žádam, svätý si, ostrý si, svätý si. Pán Boh, zaplať za ďalšiu krásnu pieseň. Je to vlastne pieseň, jak som spomenal, pani Marcelky. V súčasnosti tiež robí na tom, aby všetky tieto piesne boli profesionálne zhudobnené, alebo teda naspievané a dané na CDčko, aby vlastne k tomu 5. oktobru, aby keď teda vlastne bude otvorený dom Úľavy, aby sa aj toto CDčko, verím, že to vtedy sa stíne naspieva, aby sa mohol odprezentovať a naozaj slúžil Pánu Bohu na chválu a slávu. Takže aj za tento projekt sa tiež sa môžeme modliť, aby to nahrávanie išlo dobre, aby mala spolupracovníkov, aby Pán Boh osvietil rozum, srdce, myseľ, aby ešte veľa takýto krásny, nádherný, aj ešte krajší piesny naspievala, aby sa naozaj šarbel oslal v našich životoch. No a teraz, prvne, než prejdeme k molebenu, tak vlastne aj pre účastníkov tejto duchovnej obnovy, ktorí si teda majú možnosť tu nás zadovážiť rôzne sveteniny, ktoré sme doviezli z Libanonu a ktoré teda aj vy môžete žiadať písomne alebo mailovo do Moľavy svätého Šarbela. Ak máte nejakú núdzu, máte nejakú potrebu, máte nejakú chorobu vážnu, vlastne chcete poprosiť svätého Šarbela, tak môžete to urobiť a teda napísať info@domoľavysvetohocharbela.sk. Do tohto infomailu môžete poprosiť, čo vlastne chcete, či olej, či whisky z duba, či vínu svätého Šarbela, či cingulum svätého Šarbela, poprípade medailon s dotykovou relikviou, keď neviem, či ešte sú, ale proste pri niektorých prípadoch, keď sú ľudia mimoriadne chorí, tak aj medailon. Čo vlastne tieto svetení, na čo slúžia, alebo ako ich môžeme využiť, aký zásadný dar nám vlastne svätý Šarbel dáva cez tieto sveteniny. No keď sa pozrieme na históriu a život svätého Šarbela, tak zistíme, že všetko okolo neho je naozaj v skutku zázračné a mimoriadne, bez toho, aby sme preháňali. Sám príbeh Šarbela je teda mimoriadne zázračný a
všetko, čo sa on dotkol alebo kde prebýval, tak vlastne prináša veľké mimoriadne požehnanie do života nás ľudí. Takže poďme sa pozrieť na samotnú hlinu, hlinu svätého Šarba. Čo to je za hlina, odkiaľ tá hlina pochádza a čo sme vlastne máme robiť, ako ju máme používať. Bolo to v čase covidu, kedy Šarbo sa teda zjavil, už teraz nepamätám presne, či Rajmundovi, či komu, ale v Libanone sami viete, že je to krajina, ktorá bola dosť silno postihnutá výbuchom, predtým tam bol štátny bankrot, bola tam storočná zima, bola tam revolúcia, bola tam predtým vojna, prišiel tam finančný krach, no proste dosť veľa takých negatívnych udalostí sa odohralo v tom čase. Takže do toho ešte prišiel aj covid, hej, aj tá zdravotná starostlivosť, no niekde je výborná, niekde možno, že trošku pokuľháva, kde ako sa dá. V každom prípade aj tam ľudia tiež mali problémy s covidom, nie vždy boli v dispozícii účinné lieky, aby sa mohli boriť s touto chorobou. A tak vlastne svätý Šarbel počas covidu sa zjavil a povedal, aby zobrali hlinu z jeho hrobu tam, kde bol kedysi pochovaný, a tú hlinu si prevali, zaliali horúcou vodou a ju používali a budú uzdravení. A tak vlastne veľmi skoro začali prúdiť zástupy pútnikov, ktorí tú hlinu teda poctivo brali a používali a začali teda prichádzať aj teda prvé svedectvá o uzdravení. No a tak sa vlastne táto prax, tento zvyk veľmi, veľmi rýchlo rozšíril a vlastne dostalo sa to do takého širokého používania. Mimoriadny ohlas v samotnom Bejrute vyvolala vlastne situácia, kedy jeden človek, ktorý bol chorý na covid a mal 95% pľúca zničené, ktorý vlastne rentgen potvrdil, že teda je tam obostranný zápal pľúc, dýchali vlastne za ňou iba ten pľúcný ventilátor, nebola absolútne žiadna šanca na to, že ten človek mohol prežiť. No a v takej beznadenej situácii jedna zdravotná sestra, ktorá bola kresťanka, ktorá počula o tom, že tá hlina svätého Šarbela by vlastne mohla človeku pomôcť na covid, tak si povedala, že už proste ten pacient zomiera, že už vlastne nedá sa čo pokaziť. Tak vlastne ona tú hlinu teda zobrala z jeho hrobu, prevarila to a ten roztok, hej, ten vývar, ona ju vlastne dala rovno do infúzie. Hej, ten človek už teda dýchali za ňou prístroje, bol napojený na infúzie, tak ona rovno do tej infúzie dala tam trošku hej z toho vývaru a ku podivu tento pacient sa ráno prebudil ako živý a zdravý, ktorý dýchal vlastnými pľúcami. Lekári sa čudovali takéto náhlej zmene jeho zdravotného stavu. Ďalší rentgenový snímok potvrdil, že jeho pľúca sú absolútne zdravé a čisté, ako keby nikdy žiadny zápal pľúc nemal a úplne dýcha samostatne, žiadne príznaky choroby. Proste boli absolútne nesmierne šokovaní a prepravení, že prekvapení, čo sa stalo. No a vlastne vtedy vlastne tá sestrička vyšla teda, hej, z toho pre nich prekvapujúcou správou, že nejakú hlinu dala do infúzie. Hej, proste pre lekárov to bol šok. Ešte k tomu z hrobu, hej, to už úplne ako že celé zve. No ale viete, tí svety inak rozmýšľajú. Takže potom predsa im to vrtalo v hlave, tak dali tú hlinu na rozbor. Či v hline sú nejaké minerály alebo niečo, čo by mohlo naozaj tým ľuďom schopným pomôcť, tak čo, môžeme byť svetoví, nie? Takže môžeme prísť s nejakou liečivou látkou a tak vlastne tú hlinu skúmali. Ale nič nevyskúmali. Zistili, že tá hlina je absolútne obyčajná, ako každá jedna hlina v Libanone. Sú tam nejaké konkrétne, teda má nejaké konkrétne zloženia, ale nič z toho nenasvedčalo, že žiadna z tých látok, ktoré tam je, nemohla sama o sebe spôsobiť uzdravenie alebo vyliečenie tohto pacienta, takže potom tiež len skonštatovali, že jediné, čím sa tá hlina odlišovala od tej inej hliny, je to, že na tom mieste ležal svätý Šarba, teda je to hlina posvetená. No a od toho času, vlastne keď to bolo takto verejne publikované, tak tí proste zástupy tých libanonských putníkov prichádzali a ja sám som bol teda na niekoľkých púťach a zakažem, keď som tam bol, tak tam stále bola veľká diera. Hej, tak sa pýtam, že však už tam tej hliny nie. Hej. No a tí misiore, že tak my tu furt novú hlinu nanosíme, nie? Bo ľudia stále už vybrali, hej, lebo vlastne taký bol záujem, že tá pôvodná už tam ani nie je. No ale napriek tomu, že stále tú hlinu novú prinesú, ona je na tom mieste, kde bol svätý Šarbel pochovaný a stále sa ako tými nanovo posvedcuje a je to taký do istej miery akože nekonečný zdroj toho posvedcovania,
Takže vlastne aj naši Slováci sa takisto brali tú hlinu, my sme brali veľakrát. No a aj v čase bojov sme teda poslali viacerým. Spomínaný doktor Peter Javor, on tu bol viackrát na, z Bratislavy na tých duchovných obnovách. On sám niekoľkokrát svedčil, že tiež schytal ten COVID a tiež bol v takom stave, že ležal doma v horúčkach a nedokázal sa ani z sebe pohnúť. A tak boli sme tam však veľmi šardov. Ja by som aj tú hlinu uvaril, ale ja som taký slabý, že ani nedokážem stať z postele, aby som vôbec tú hlinu akože vôbec mohol uvariť. Keď mi pomôžeš, aby som urobil ten krok, aby som sa postavil z postele, tak ja si tú hlinu urobím. No a vtedy vlastne dostal takú silu, aby naozaj tá horúčka ako keby trošku ustúpila, on teda dostal silu, aby išiel, zobral si tú hlinu, uvaril, zavial a začal piť maličkými duškami a pocítil teda, že naozaj sa vráca do mňu život, COVID zapad ľudí ustúpil a dneska teda v pohode žije ďalej. Ako podotýkam, že on mal operované pľúca, čiže jemu sa už aj bez toho veľmi ťažko dýcha, pretože mal pooperované pľúca, čiže aj keď nemal COVID, tak teda ťažko sa mu chodí, hej, nesmie sa veľmi námahať, skoro sa zadýchčí, má aj špeciálny prístroj, ktorý mu teda pomáha pri zvýšenej námahe, aby teda mal viacej kyslíka. Takže ešte v tejto situácii dostať COVID, tak si viete predstaviť, že to bolo mimoriadne ťažké námahavé, ale vďaka tej hline, vďaka Šagrovi, takisto pomohol. Pani Marcelka Tutková, kantorka, tiež viackrát aj verejne teda svedčila o tom, ako dávala svojim rodičom piť tú hlinu, keď mali takisto takéto problémy s týmto COVIDom, zapadom kľúc a aj sama. A tiež sa vlastne takto uzdravila. Ja COVID nemám, buďte spokojní. Ja mám len vyoperovanú štítnu žľazu, takže občas musím trošku tiež pomazať. Alebo nejaký čaj vypiť, aby som mal rozprávať. No, tak tiež musíme prosiť Šarba, alebo minulý mal taký zázrak, že som tiež tu nás spomínal. Bolo to v Libanone, jedno moslimské dievčatko. Malo rakovinu. Aj s metastázami, takže mal iba jeden vaječník, aj to vlastne bol napadnutý rakovinou. Takže tí lekári sa rozhodli, že ho musia odstrániť, aby zachránili pred rakovinou. Rodičia boli smutní, že ich dcera, mladá pekné dievčatko, že teda nikdy nebude mať deti. No a nakoniec, aké bolo ich prekvapenie, hej, tá jedna zdravotná sestra povedala teda, že sa bude teda za nich modliť, nech sa neboja a keď prišiel 2 mesiace na kontrolu kvôli tej rakovine, tak sa stalo, že lekári s prekvapením zistili, že to dievčatko má nový vaječník, lebo jeden jediný, ktorý mal, ktorý bol chorý, ten ho vlastne museli vyoperovať. No a po 3 mesiacoch tam narastol nový javy, takže v budúcnosti sa stane matko. Takže naozaj božne nemožné a svety nám v tomto naozaj veľmi krásnym spôsobom pomáhajú. Takže, to sa týka tejto hliny, čiže aj na Slovensku ste mnohí z vás veľmi teda svedčili o tom, že ako vám pomáha, tých svedectiev bolo veľmi veľa, hlavne v čase covidu. Ako používať hlinu? No veľmi jednoducho, to je ak používate instantnú kávu, zoberte si čaju, lyžičku tej hliny, ktorú dostanete v takom malom sáčiku, nalejte do pohára, zalejte horúcou vodou, necháte vychladnúť, medzi tým sa môžete samozrejme, že pomodliť litánie, ruženček, svetomu Šarbovovi, a po tejto modlitbe túto vodu vypijete, či celú, či po častiach. Samozrejme len tú vodu, ten vývar, nie to usadím, ktoré je na spodku. Tú hlinu si môžete samozrejme, že zaliať viackrát, môžete v tom pokračovať, až dokedy sa tá hlina úplne celkom nerozpustí. Keď už hlinu nechcete ďalej používať, tak určite nevyhazujte do koša, lebo je to svetenina. Keď tak, potom dajte do kvetinača pomedzi kvety, aby bola na nejakom normálnom dôstojnom mieste, určite nie do kanalizácie alebo do koša, to by bolo určite nedôstojné. To sa týka všetkých svetininy, ktoré už nepoužívame, tak určite buď by sa mali spáliť alebo zakopať do zeme, určite žiadne svetininy nedávame do koša alebo do kanalizácie, takže na to pamätajme. Ďalšou vecou sú listky z duba. Ako sme prišli ku listkám z duba? No my sme na to neprišli. Keď sme boli v Libanone, tak pani Šeny, to je tá, ktorú Šabom zázračným spôsobom operoval, urobil tu 2 razy, počas spánku prišiel s svätým Maronom, povedal, my ťa budeme operovať. A tu tá pani sa zľakla, taká babka, viete, že jak, ty ma budeš operovať, však nič nemáš.
tak ty mi prinies nožnice, nož, ihlu, nitku, hej. No, babka bola zúfala, to sa aj spýtala, hej. No ale ráno, keď sa zobudila, tak zistila, že môže chodiť, ona bola opehnutá a zrkadlo videla, že celá zakrvavená, hej, a tu jej trčali chirurgické nitky po operácii, všetko dobre dopadlo, však ho vyoperovať. Takže čudoval sa syn, čudovali sa lekári v Bejrúte, ktorí poznali dôkladný zdravotný stav a zrazu babka živa, zdravá, pooperovaná, proste nemysliteľne sa stalo možným. No a keď ešte pochybovala, tak potom neskôršie Šardov prišiel a povedal, že vždy 22. mesiaci ti tieto rány budú krvácať a ty budeš svedčiť ľuďom o tom, aké veľké milosti ti Boh urobil. Takže práve preto sám Šardov žiadal, aby sme 22. mesiaci konali takéto modlitby, takže preto sú vždy modlitby 22. mesiaci. No a práve táto pani Šemi, tu milo, že kde si tam blízko, ešte keď nevedeli celkom o Šardovovi ako divotvorcovi a tí mysli sa čudovali, že prečo z jeho tela vidieť to míro, ten olej. Tak robili všetko preto, aby to mírotočenie zastavili. No tak boli na to rôzne spôsoby. Dali ho na strechu, aby slnko vysušilo. Nestalo sa. Potom to si poradil, dajte ho postojačky, hej, že to steče, gravitáciu to steče. No ale nič nesteklo, to stále tieklo, nepomáhalo. Potom ďalší lekár povedal, dajte ho do vápna, vápnu všetko vyzerá. Ani vápnu nepomohlo. Ďalší lekár povedal, treba vyoperovať vnútorné orgány, to, z nich toto vychádza, takže oni sú zdrojom tej vlhkosti toho míra, takže treba dať prečite vnútorné orgány. Tak urobili operáciu, vybrali mu čreva, vnútorné orgány a tie zakopali po ten dub. Hej, a však bola dali do klasickej truhly. No ale keďže sa nič neudialo, napriek tomu, hej, to telo mirotočilo ďalej, ten olej ďalej vychádzal, tak potom sa rozhodli, že mu tie vnútorné orgány naspäť vrátia do tela. A zase ho pozašívali. No ale medzi tým aj ten dub sa posvetil, hej, tými tou prítomnosťou Šardova. No a tak raz ten Šardov tej pani Šemi hovorí, že máte dubky z toho, tie listy z toho duba pozberať a keď je niekto chorý, nech si z nich uvarí čaj. A pani Šemi tak počúva, čaj z dubových listov? Čo mi to ten Šardov hovorí? A čo keď to není Šardov? Čo keď mám nejakú vidinu? Čo keď to je dačo zlého ducha? Ona to pre istotu nikomu nepovedala. Lebo sa bála, že by ju vysnali, tak povedia si tá stará baba, to už je preskočilo jej čaj z dubových listov, tak toto kedy videl. Nikomu to nepovedal, lebo sa bála, hanbila sa. Prešiel nejaký čas a prichádza jej susedka s veľkou bolesťou, s veľkou úzkosťou, ktorú prežívala a nakoniec teda povedala pani Šami, že mám rakovinu, zomiera. Má metastázy a lekári mi nevedia, ako pomôcť. Prosím ťa, tebe Šardov pomohol. Nevieš sa za mňa prihovoriť. A vtedy ma tak dostala odvahu, keďže to bola jej kamarátka a vedela, že tá kamarátka by ju nevysňala. Tak je povedala tak opatrne, že vieš čo, Šardov mi raz povedal, že to sú také tie listy z toho duba, že keď si to uvaríš ako čaj, vypiješ, takže to pomôže chorým. Tak keď chceš, tak jasné, daj mi tie listy. Ona hneď aj neváhala, ona tomu hneď uverila. Ona si to urobila, vypila a hneď bola uzdravená z tej rakoviny. Takže toto bol taký prvý impuls, aby tá pani Šemi prekonala tú svoju hanbu, strach, úzkosť a aby vlastne o tomto povedala aj ostatným, aby vlastne aj ostatným, no a odtedy vlastne mnohí ľudia to už dávno vyskúšali. Ja si tiež pamätám, keď som bol na prvej puti, že jasne, keď to hovorí taká sveta, taká mystička, niektorá má takú osobnú skúsenosť, tak tomu veríte na slovo. Potom prídete domov na Slovensku a čo s tými riskami budem robiť, nie, tak ja to piť nebudem, nie? Mám čaj zelený, mám čaj čierny, mám s bergamotom. No a teraz budem tu z dubaby, nie? No tak doma to takto stalo. No a potom si pamätám, ako raz prišla za mnou jedna matka, ktorá bola súžovaná s tým duchom posadnutá. No ale tie rôzne problémy mali aj jej deti. Mali tie rôzne problémy, strachy, úzkosti, stále sa byli, škriepili, nič nemohli nič jesť. So všetkými deťmi v škole, hej, vystrajali, teda námeru vystrajali, že už až učiteľa sa sťažovali. Doma spať nemohli, oni kvôli ním spať nemohli, už proste to bolo na nevydržanie. Ona hovorí, že oče, dačo nemáte, dačo svete, hej. Myslím, tak čo by sme také dal, no relikviu ti nedám, hej, bo proste nedám ti relikviu.
tak čo by si mi dal, no už, už ani olej som vtedy nemal a vtedy mi tak svítol, že máš ešte tie listočky z dúba. Tak som mi dal tie listočky z dúba, tak na mňa pozeral a že čo je to vlastne dávam. Používate, hej, toto je určite dobrá vec, že no ale tak ona to zobrala, poďakovala sa, ale ja som sa neskôr dozvedel tiež to ešte, jak sa hovorí, že pár dní postalo, nepoužila to hneď, lebo tiež tomu až tak sprvoti neverila. No ale už keď bola tá situácia s tými deťmi na nevydržanie a už nevedela ako, tak potom si predsa len spomínala, že otec Matúš, že tam nejaké tie listočky z dúba dal, že už proste, už len to tomu, že pomohol som, tak dala, zaliela vodou hrúcou, vychladla, pomodlila sa, dala to vypiť deťom, ku podivu. Sprvoti si nič nevšimla a potom po troch dňoch si zrazu uvedomila, že Pane Bože, jak je v našom dome pokoj, ticho, deti sa normálne hrajú, učia sa, pripravujú sa do školy, všetko spávajú, v noci sa nebudia, pokojne spia, čo sa to stalo, a však to už je 3 dní vlastne takto. Však to je vlastne potom, ak vypili tie listy z dúba, teda to, ten čaj z toho dúba, že ako keby ten zlý duch od nich odišiel, hej, a oni zrazu boli takí pokojní, kľudní a ešte nemáte tie listočky. Hej, takže to sú také konkrétne skúsenosti, že vlastne tie svetliny naozaj pomajú a to takisto, hej, že tie listy z dúba takisto, to nemáte pod čajom pravom som mal zmysle, bo to nie je o čaj, ale my tak hovoríme. Proste zalejte to vodou a vypijete to ako svetenú vodu, ako posvetenú vodu, ako sveteninu a týmto spôsobom takisto si môžete vyprosiť veľké milosti. Takže to sú listočky z dúba. Potom tu na samozrejme olej. Olej. Mnohí sa pýtajú, že či my ten olej neriedime, či sa dá olej kúpiť a koľko stojí a kde sa predáva a tak ďalej a tak ďalej. Boli na Slovensku, hej, častokrát také kauzy, že sa olej predával kde si v nejakých obchodoch a tak ďalej, zo Švajčiarska, či skadiaľ z Nemecka, nosili také veľké ampulky, hej. Mnohí si kúpovali olej za 25 eur v dektíciach, za 50 eur v Medžugorje, neviem kde šaľa, hej. Tým, že ten šaľ bol taký populárny, tak samozrejme, že mnohí častokrát zneužívajú dôveru tých ľudí a snažia sa tam vyrobiť olej alebo sfalšovať tie olej. Vždy sme zdôraznili, že olej sa nepredáva, pretože proste sa nepredáva, olej sa nepredáva, ani v Libanone sa nepredáva. Vy keď napíšete na kláštor otcov maronitov do Ríma, na generálnu tú kúriu, kde sú tí maroniti, tak oni vám pošľú na vatovom tamponiku kvapku toho oleja v obálke. A tiež prosia, či by ste zaplatili poštovné, pretože pošta či z Libanonu alebo z Ríma, hej, to tiež čo si stojí. No a keď už bolo tých zásilok veľmi veľa, pretože jasné, že my sme tu na Slovensku šírili, tak tí otcovia povedali, že to nemôže niekto zo Slovensku posielať, veď proste jednak tí Slováci, viete, oni sú takí, no, že ani potom to za to poštovné neposielajú, oni to berú už automaticky, však oni to zadarmo posielajú, to však na čo platne, však to zadarmo. Hej, takže tu nastal tiež taký veľký problém, že trošku na Slovákov pozerali, že no, nechcem hovoriť. No a druhý problém nastal, že tej pošty bolo enormné množstvo a tým Michal to enormne zaťažovalo, pretože zo Slovenska tam prichádzali stovky, keď nie tisícky žiadosti a povedali, že takto to si posielajte tu na výdaj zo Slovenska, lebo proste nás to veľmi zaťažuje, aj finančne, aj administratívne, aj to poštovo. Takže potom, keď sme teda začali chodiť pravidelne do Libanonu, tak nám vždy dali toho oleja viacej, aby sme teda mohli potom my posielať. Nie? Takže sprvo ti to preposielala Tolkočovská rodina. Teraz vlastne, keď vznikol dom Udavy sv. Šarbeva, tak a minule, keď sme aj v decembri začali tú duchovnú obnovu, tak tu na Slovensku bol akurát v tom čase aj biskup z Libanonu, ktorý nám dal tiež svoje osobitné požehnanie na ten dom Udavy. Veľmi sa tešil, že vznikol takýto projekt a takisto ho nielen požehnal, ale aj sa tešil, že môže vzniknúť kúsok Libanonu na Slovensku. On sa nám teda potvrdil, že sa postaral, aby sme mali aj prvostupnú relikviu, aj hlinu, aj oleja, aj listo, aj proste všetko toho, čo potrebujeme, aby sme mohli pre tých chorých trpiacich toto zabezpečiť, aby sme my sami to nemuseli, kde sa Libanon námahol zháňať a prosíka dopytovať sa, aby teda sme toho vždy mali dostatok pre tých, ktorí to potrebujú. Takže on nám to sám všetko teda prisľúbil, zatiaľ ešte teda
nebola taká príležitosť, aby sme to museli využiť, to pomôcť, zatiaľ vždy ochotne dali v tom kláštore. Treba si tiež uvedomiť, že my tiež, hej, keď tam berieme v takých veľkých množstvách ten olej, či tie listy, či tie dotykové relikvie, alebo relikvie, ktoré sú špeciálne pre chorých, kde je druhostupňová relikvia, nie treťostupňová, ale druhostupňová, to znamená zlatky, ktorú mal svätý Šarmón na svojom habite alebo na svojom tele. Sú také zlaté medailoniky pre zlášory, ktorí majú rakovinu alebo proste nejaké veľmi ťažké choroby, tak potom pre nich sú takéto medailony. My sme tiež za to všetko proste dávali tam ofery, hej, a platili stovky a niekedy tisícky eur, aby sme to všetko pre vás zabezpečili. Čiže nebolo to, že sme dostali všetko zadarmo. Veď aj tým my si to museli dať vyrobiť, veď keď dostanete, ja neviem, 500 alebo 1000 medailonov pozlatených s tými relikviami, to tiež kto si musel vyrobiť a to všetko, čo si stalo, ne? To proste je akási logika, hej. Preto sa niekedy tiež čudujeme, že sa tu na občas akože, že za uplynulé, neviem, 5 či 6 mesiacov bolo poslaných nejakých 2000 listových zásielok. 2000 listových zásielok. Niekedy príde za deň 50-60 mailov. Je to proste enormná záťaž pre, jednak pre pani Katku, ktorá to doma, hej, so svojimi dcerami, každý deň lepí, posiela, baví, dávkuje, hej, chodí na poštu, proste. Viete si predstaviť, ako treba do tých ampuliektov nadávkovať, hej, potom treba do nejakého sačíka, aby sa vám to v tej obálke nerozdal ten olej, to je predsa drahocený dar. Čiže dá do svetlého sačíka, potom do nejakej tej bublinkovej obálky, dá tam tiež informáciu, čo všetko robí, lebo nestačí sa mazať olejom, treba sa aj modliť, skúsiť jakostiam, vyspovedať sa, ísť na pomazanie chorým, neviem, olej svetlého šarmova, každý chce zázrak, hej, potom pani, že tá dostala som, nefunguje, hej, reklamujem, no tak, píšte šarmovovi, neviem, akože, hej, no, ľudia sú všelijakí, viete, i nerozumní, i hlúpi, i neveriaci, ja neviem, nejaký, hej, no všelijakí sú, hej, takže proste, ale niekedy sú aj takí, že proste, nie sú to ešte nevďační, ale ako si tak zabudajú, hej, že, viete, keď niekto pre vás tú službu robí, hej, a viete, aj tá poštová známka, hej, stojí euro 10, tá obálka, čo si stojí, tá ampulka na ten olej, čo si stojí, sačiky, čo si stojí, hej, každodenné to dochádzanie za poštou, čo si stojí. Proste, keď si to takto všetko poskladáte, bo viete, máte nejaké konkrétne čísla, keď za tých, neviem, pár mesiacov tam pošlete nejakých 2000, hej, tých obálok, veď to je pár tisíc eur. A keď len proste, že nikto, jak sa hovorí, že si nedá námahu, že by aspoň tých pár eur poslal na účet, tak proste aj vás vyzývame a pozývame, že nielen olej pýtať a prosiť, áno, my to berieme ako našu službu, že chceme pomáhať chorým, trpiacim, ale tiež sa to nedá robiť do nekonečna, len tak zadarmo, ako no, každý poviem, tak nezisková organizácia, tam to je zadarmo, však dobre. Hej, ale tak vravím, aj my sme za to platili, hej, aj my sme tieto dary dávali, hej, v tom Libanone otcovi Luisovi, aj na Slovensku, teda, hej, pošta tiež nie je nezisková organizácia, aj pošta vám to zdarmo neodpraví, hej, takže niektorí ľudia to robia zadarmo, ale proste všetko, čo si stojí, takže, a čo nič nestojí, to za nič nestojí. No tak vás vyzývame, pozývame, aby ste nielen prosili olej, alebo tieto sveteniny, hlínu, dubové listy, medailóny, ale aby ste teda aj adekvátne podľa vašich možností sa vedeli aj vyjadriť. Aj minule tam tiež pán z Dánska písal, že aké máte číslo účtu, bo ešte som neposlal, ale teda chcem poslať. Tak chvála Bohu, že prejavil záujem, hej, lebo naozaj ako posiela sa do celého sveta, to není na Slovensko. Počuli ste svedectvá zo Švajčiarska, z Čiech, z Nemecka, počuli ste svedectvá pri minulých tých reláciách z Ameriky, z Austrálie, proste do Ameriky, do Kanady stojí pošta 30-40 eur jedna zasielka. To nie sú vlastné veci, hej, takže rádi posielame, lebo naozaj je to služba, chceme pomôcť chorým, ale teda zároveň pozývame, vyzývame, aby ste vy boli adekvátne zodpovední tomu dáru, ktorý prijímate, aby ste teda aj poslali váš milú. Nikto vám nehovorí, že koľko tam máte dár, je to váš dár. Veselo darcu Boh miluje a jak sa hovorí, nech pravá ruka nevie, čo robí ľavá ruka. Hej, Boh vám to mnohonásobne odplatí, my to tiež robíme sami pre seba, ale všetko, čo robíme, tak robíme pre tých druhých. Tak ale aby sme to tiež mohli robiť, tak tiež treba mať aj tieto, hej, finančné zdroje, aj cesta do Libanonu, čo si stojí. Vy viete veľmi dobre, že koľko stojí púť do Libanonu,
hej, nejakých 1200 eur v cestovnej kancelárii, nám tie kutie tiež nikto nedáva zadarmo, hej. Teda ja, jak ja sprievodca, tak chvala Bohu, hej, že prvé dva som si platil a zvyšné mi cestovné kancelárie teda ponúkli ako sprievodcovi zadarmo, ale všetci ostatní si to musia zaplatiť. Čiže aj tie cesty sú náročné a je to tiež, že keď ten kufor preťažíte, tak na letisku musíte doplácať. Hej. Čiže častokrát robíme, že my svoje veci neberieme, hej, kufre preťažujeme, aby sme vám doniesli 10 kg hliny. Hej. Viete, na letisku vám za to dajú, že 300 eur treba doplatiť, hej, lebo máte na dva. Čiže to, proste, keď to tak spočítame, tak naozaj hej, ten olej a proste všetky tie veci, ono to čosi stojí. Hej. Tak preto aj vás prosím, aby ste boli rozumní a nielen prosili, ale teda aj sami dávali, pretože sa Ježiš nám hovorí, že blaženejšie dávať, ako prijímať. A hlavne vlastne, keď aj ty chceš uzdravenie, tak nielen hej, sa dopytovať aj olej, bo niektorí, keď nemáš vieru, tak sa v tom oleji môže kúpať. Mali sme tu na 1000 svedectiev, kedy ľudia aj bez oleja boli uzdravení, pretože mali iba vieru, nemali ani ikonu, ani obraz, ale priložili si obraz, teda čarla, ktorý mal v mobile, na zub a zub prestal bolieť, hej, nemal olej, tak len suchým tamponíkom pomazal a zrazu hej, bol tamponík vlhký, alebo fľaštička sa naplnila olejom, alebo prišiel sám svetý šarbel, otvoril oči, pozrel, pomazal, uzdravil, pooperoval, zdvihol zo zeme z postele, bolo také svedectvo, nie, že pani v noci spadla z postele, bola na áre, nedokázala sa sama pohnúť, hej. Ani na zvončiť nedokázala, bolo sa zatiahnuť a príbuzne tam nechali fotografiu a že ona sa divila, aby toho šarbela prosila, že šarbel urob dačo. A šarbel z tej fotografie ako keby vyšiel, pani zodvihol, dal na postele a odišiel preč, hej. No stalo proste v šoku, hej, že čo si sa aj takýto stalo. Takže šarbel, chvala Bohu, je grant, hej, prichádza, pomáha, ale buďme aj my granti a tiež teda pomáhajme a naozaj, že ceňme si tieto veci, ktoré povieme, že je to zadarmo, ale viete, že zadarmo v tomto svete nič není, takže všetko má svoju cenu, hodnotu a toto je naozaj čosi takéto výnimočné. Singulom vám tiež dávame hej, dneska zadarmo, pretože je to náš darček pre vás. Pretože my sa budeme len tešiť a radovať, keď počnete a budete sa radovať o svojich dieťa, nám vydáte svedectvo. Ale jak sami hovoríme, že my tiež hej, dávame tieto milodary tam, v tom Libanone. Takže toľko vlastne kutým sveteninám. Vždy pamätajte, že sveteniny sú podobne ako sviatosti, účinné znaky pre tých, ktorí sú disponovaní, to znamená, ktorí sú na to pripravení. Hej, Ježiš sa stále pýtal, a nájde si človeka vieru, keď príde druhýkrát na túto zem? A veríš si na človeka? Dôveruješ šarbelovi? Modlíš sa tu šarbelovi? Či chceš len olej, chceš len linu, či chceš len relikvie a relikvie, hej. Niekedy stačí to obrázok. A keď sa modlíš, tak jednoducho on príde k tebe, pozrie sa na teba, vystúpi z tej fotografie, uzdraví ťa, poprekrúca ti čreva, keď potrebuješ, zastaví tú rakunu, uzdraví ti srdce, zahojí tvoje hnisavé rány. Spôsobí, že ti narastie nový vaječník, že sa staneš plodným. Toto robí svätý Šarbel. Takže s láskou, úctou aj my používajme tieto dáry, ktoré nám svätý Šarbel zanechal. Využívajme možno, že nemusíte ísť do Libanonu, aby ste to všetko dostali, tu vám to z Libanonu takto nepošle. Domu ľavy bol poverený, teda, aby sme tieto veci teda takto zabezpečovali. A do dnešného dňa sme nikdy ten olej ani neriedili, ani nerobili z neho homeopatika, prísne to zakazujem hej, riediť, aj keď nám povedali, že môžete si tam trošku ho zriediť, ale dokedy ho máme, tak ho nebudeme riediť. Ideme v októbri či v novembri znova do, keď vám dám, že by sa išlo do Libanonu, tak dovezeme nové zásoby a dovtedy tie staré určite vydržia. Takže vždy sa prinesie nové čerstvé, či olej, či hlina, či listočky. V každom prípade 5. októbra na otvorenie domu úľavy tuda príde pán Raymond Nadar, osobne ako náš vzácny host, ktorý vám bude osobne svedčiť, bude tu špeciálna duchovná obnova, štvordňová, takže už v stredu, štvrtok, piatok, sobotu, zvláštna taká štvordňová, mimoriadna duchovná obnova, počas ktorej sa neviem, že kňazi vám prihovoria, budú sa s vami modliť, ale aj títo hostia z Libanu, pani Mirna Názor zo Sirie z Damasku, veľmi známa mistička, stigmatička, ktorá sa k vám prihovorí.
Raymond Nader má povie osobné svedectvo, ako svätý Šarko sa ho dotkol, ako mu zanechal tento otlač, ako zmenil jeho život, jadrovou fyzika. Príde Abuna Charbel, kňaz, ktorý pôsobil na putnickom mieste Bešváte, Marianské putnické miesto, ktorý tiež prisúdol nám svoju účasť na otvorení domu Uľavy. On bol moslim. Bol prakticky neveriaci. A vďaka jednému kresťanovi sa stal veriacim a veľkým cítilom svätého Charbela. 10 či 20 rokov čakal, dokedy biskup uveril, že on moslim, že sa chce stať kresťanom a dokonca kňazom. Dlho čakal a na sviatok, na veľký jubileum Božieho milosrdenstva, potom mu biskup dal tú možnosť. No a on naozaj potom pôsobil na putinskom mieste, keď mu hrozila smrť, že moslimové ho zabijú, že konverzoval na kresťanstvo, a ešte sa stal aj kňazom, to pre nebyl úplne najväčšie potupenie, ale on povedal, že aj keď ho zabijú, tak sa stane mučeníkom, ale vieru nezradí. Takže naozaj veľmi silné svedectvá, ktoré mám oni osobne počas oktobrovej duchovnej obnovy tu na tomto mieste vám teda budú prednášať, budú vám sami osobne svedčiť, keď sa budú modliť, potom neskôršie bude možno, že teda vlastne prídu aj na Litvanovu a v sobotu teda do obedu tam vlastne bude program, aby aj v Litvanovej potom vystúpili s tými svedčami. Takže máte na čo tešiť. 5. oktobra bude potom samotné otvorenie domu Uľavy, pristúpi nám od sebe biskupy, že teda prídu posvetiť kaplnku svätého Charbela v dome Uľavy. Takže aj vďaka vám, ako sme to minule spomínali, vďaka vašim SMS-kám a vďaka projektu Prešovského samosprávneho kraja sme teda absolútnym víťazom v počte SMS-y a vďaka tomu, vďaka vašej mimoriadnej podpore sme vlastne vysúťažili projekt Ikonostasu do tejto kaplnky, ktorá bude posvetená 5. októbra. Takže momentálne sa na tom pracuje. Realizuje sa toto dielo, takže aj vás prosím o rôzne milodary, o vašu pomoc. Proste prišli mnohí vzácni ľudia, ktorí tiež ponúkli svoju pomoc. Minulý tu bol pán, ktorý má nábytkárskú firmu a ktorý tiež na duchovnej obnove v Nemecku sme sa zoznámili a ponúkol pomoc, takže nám už vyrobil lavice do tejto kaplnky, robí na skriniach a ďalších veciach nábytkárskych, ktoré pre dom Uľavy teda prisľúbil, či máme matrace na tie postele, ktoré tam teda boli dakedy. Minulé to tiež bola jedna pani, ktorá tiež pristúpila nové či prikrývky, či nové vankuše, nové paplony, aby to proste všetko voňalo novo, to jak sa hovorí. Ďalšia pani, ktorá pristúpila financovanie s jedným pánom sochy svätého Charbela, ktoré bude pred domom Uľavy, takže už o týždeň, dva sa začne betonovať, betonový záchod, aby tam tá socha bola pevne stála. Dneska z rána tu nám boli teda robiť reklamu, aby teda už ľudia vedeli, že kde je ten dom Uľavy, aby to neprešli, aby vedeli, že áno, tento žltý dom oproti Soreji, že to je ten bývalý penzión Silnia, že to je ten dom Uľavy. Takže takto veci sa robia, rozbehli sa, robia sa rôzne teda projekty, komunikuje sa s otcami biskupami, robia sa duchovné obnovy, si zoberte, že od decembra ešte sa ani ten dom Uľavy neotvoril a medzi tým už prebehlo 11 duchovných obnov, alebo 12, nepamätám presne. 10 bolo také teda veľký početný, teda na každej deň bolo 250 až 300 účastníkov. Táto je taká posledná júnová, je taká špecializovaná pre manželské páry, takže tu je nás takých 60-70 účastníkov, trošku taká menej početnejšia, ale taká teda špecifická. No a takže to sú naozaj vlastne stovky a tisícky ľudí, ktorí prešli aj tými duchovnými obnovami a ktorí mohli zažiť uzdravujúci dotyk svätého Charbela a aj týchto modlitev, ktoré sa tu nakonajú, tých adorácií a tých duchovných obnov, ktoré vlastne pomáhajú ľuďom prežívať na novo svoju vieru. Tak teším, že svätý Charbel poženáva toto dielo, že nám vždy dáva do cesty dobrých a skvelých ľudí, ktorí nám pomáhajú vo všetkých týchto veciach. Minulé sme teda boli aj na Nuncia, ktoré v Bratislave, môžem prezrieť, nás prijal otec Nuncius, kde sme mali veľmi milé a krásne, vrelé prijatie, kde sme teda ho oboznámili s činnosťou od domu Uľavy a s tým všetkým, teda, čo robíme, a aby aj teda on bol informovaný, aby vedel o tom všetkom, čo sa tu nadeje. A takto sme ho teda pozvali na slavnosť Notre Dame, tak veríme, že keď sa bude dať, takže že príde.
Takže naozaj veci idú a my sa len z toho môžeme tešiť, že Svätý Šarbel koná vo vašich životoch, uzdravuje, požehnáva, pomáha nám aj cez takýchto sponzorov a ochotných spolupracovníkov, ktorí nám pomáhajú a zabezpečujú, aby aj tento dom, aby bol aj vašim domovom, aby sa to všetko zrekonštruovalo. Na ďalší týždeň sa bude teda maľovať fasáda, bude sa maľovať strecha, aby naozaj všetko bolo pekné, začne sa robiť dlažba, robiť kaplnka, ideme do Grécka, aby sme tam zakúpili liturgické veci, takže práca kýpi na všetky smeroch. Takže prosím o vašu modlitbu, vašu podporu, modlitebnú, finančnú, morálnu podporu a samozrejme všetky vás 5. októbra tu na v dome Uľavy srdečne pozývame, ktorí chcete aj na špeciálnu duchovnú obnovu. Táto duchovná obnova vlastne bude sa prihlásiť na webových stránkach či facebookových stránkach domu Uľavy Svätého Šarbela, tak ktorí ste písali akurát, že teraz ste tam čosi nevideli, nerakajte sa, nie sme zablokovaní, ani hackeri to neboli, stránky sú v rekonštrukcii, takže sa robia nejaké technické veci, zmeny, takže čoskoro vlastne tie stránky teda budú prístupné webové, facebookové, takže všetko ďalej funguje normálne tak, ako to má byť. Tak sa tešíme, že Šarbel takto požehnáva. No a teraz, aby sme veľa nerozprávali, ale radšej sa pomodlili, nebo modlitba to najviac, čo môže byť. A jak hovoríš, kde sa dvaja alebo traja modlia v mojom mene, tam som i ja medzi nimi. A my vieme, že Pán Ježiš drží svoje slovo. A my vieme, že aj Svätý Šarbel, keď ho vrúcne prosia, tak prichádza, aby pomáhal. A preto vás teraz pozývam k modlitbe Molebenu Svätému Šarbelovi, na konci ktorého teda budeme všetky týchto účastníkov mazať olejom. Uctia si aj relikviu Šarbela a Svätej Radky, týchto dvoch výnimočných libanonských svetcov. Ja budem mazať olejom, otec Martina bude poskávať relikviár a otec Vladík vám bude viazať cingula ženám okolo pásu a chlapom podľa toho, že kde sa im zmestí. Začíname troparom, zostane 11. Prepodobný otec a devotvorca Šarbel, svoj život si prežil v samote pustovne, zanechal si požitky sveta, zasvetil sa Kristovi, modlitbou a postom si posvedcoval svoje telo. Preto ťa Boh obdaril milosťou uzdravovať duše i tela. Milotou a múdrosťou, ktoré vychádzali z tvojich úst, privádzal si hriešnikov k pokániu a obráteniu, aj po smrti tvoje telo ostalo neporušené, aby dalo svedectvo žiary Božej lásky a divotvorného míra. Pomáhaš tým, ktorí sú bez nádeji, veľmi milostivý a Bohu milý Svätý Šarbel, prosa nás hriešníku milosrdného Boha, aby nám odpustil naše hriechy, aby pros nám uzdravenie duše i tela. Na príhovor Bohorodičky, ktorú si tak vrúcne miloval. Slova Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz grazi vždycky na veky vekov, amen. Svätý Šarbel, vrúcne si miloval Krista, najsvätejšie Eucharistii, pres svoju skromnosť, poslušnosť a pokoru, Bohňa povyšila, obdaril hojnými milostiami. Svetým a bohomilým životom si získal nebeské kráľovstvo, a teraz sa tešíš so svetými Božej slave, i teraz neprestávaš konať zázraky, preto prosť za nás riešiť, Svätý Šarbel.
Chlebíme ťa, prebudobný Otec a Nebo Tvorca, Svetý Šarmel, pre svoj cnostný život a vednostku Kristovi, Boh ťa učinil hodinkom na zázraky. Spravodlivý z ťa palma zakvitne, a vyrastie z ťa ceder z Libanonu. Chlebíme ťa, prepodobný Otec a Divotvorca, Svetý Šarga, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi, Boh ťa učinil hodinkom na zázraky. Čo vyrastajú v dome Pánovom, v nádvoriach nášho Boha budú prekvítať. Chlebíme ťa, prepodobný Otec a Divotvorca, Svetý Šarga, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi, Boh ťa učinil hodinkom na zázraky. Moje ústa hovoria múdrosť, a moje srdce uvažuje o tom, čo je rozumné. Chlebíme ťa, prepodobný Otec a Divotvorca, Svetý Šarga, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi, Boh ťa učinil hodinkom na zázraky. Blážený muž, ktorý sa bojí Pána a má veľkú záľubu v jeho príkazoch. Chlebíme ťa, prepodobný Otec a Divotvorca, Svetý Šarmel, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi, Boh ťa učinil hodinkom na zázraky. Sláva Otcu i Synu i Svetému Duchu i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Chlebíme ťa, prepodobný Otec a Divotvorca, Šarga, pre svoj cnostný život a vernosť ku Kristovi, Boh ťa učinil hodinkom na zázraky. Svetý Šarga, prepodobný Otče a Divotvorca, ktorý si nasledoval Ježiša Krista, jeho učenie si hlásal, svojim čnostným životom vo viere, oddanosti a láske. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. O Otec Šarga, Svetý Divotvorca, prosdova za nás. Svetý Šarga, prepodobný Otče a Divotvorca, ktorý si si zamiloval Ježiša Krista od svojho detstva a prežil si svoj život v samote a v pustovni, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otec Šarbel, Svetý Divotvorca, pros Boha za nás. Svetý Šarbel, prepodobný Otče a Divotvorca, ktorý si zanechal radosti a požitky pominuteľného života a oddal sa z hĺbky srdca a duše Kristovi, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otec Šarbel, Svetý Divotvorca, pros Boha za nás. Svetý Šarbel, prepodobný Otče a Divotvorca, tvoj čnostný život, skromnosť, pokora, čistota srdca ťa povýšila na prestol Božej slávy. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otec Šarbel, Svetý Divotvorca, pros Boha za nás. Svetý Šarbel, prepodobný Otče a Divotvorca, vlúcne si miloval Ježiša Krista v Najsvetejšej Eucharistii. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otec Šarbel, Svetý Divotvorca, Otče a Divotvorca, miloval si prácu, modlitbu a pôst. Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otec Šarbel, Svetý Divotvorca, pros Boha za nás. Svetý Šarbel, prepodobný Otče a Divotvorca, ty si už počas pozemského života s láskou počúval prosby tých, ktorí tebe prichádzali a modlil si sa za tých, ktorí majú ťažkosti.
Raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Utešaj, veľ, svetý divotvorca, pros Boha za nás. Svetý Šardo, prepodobný očia divotvorca, ktorý máš milosť i dnes uzdravovať duše i tela a riešiť beznádejné situácie, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Utešaj, veľ, svetý divotvorca, prepodobný očia divotvorca, ktorý si sa modlil za všetkých ľudí, za nepriateľov aj novercov, raduj sa, zastan sa nás teba zvelebujúci. Otečaj, svetý divotvorca, pros Boha za nás. Svetý Šardo, prepodobný očia divotvorca, ktorý vyprosuješ pokoj a milosrdenstvo, raduj sa a zastan sa nás teba zvelebujúci. Utečaj, veľ, svetý divotvorca, pros Boha za nás. Svetý však, veľ, urodectva si vynikal s božnosťou, dobrotou a láskavosťou. A zamiloval si si Ježíša Krista. Tužba a láska k nemu ťa naplňovali bázňou. Preto si si zvolil život v pokore, skromnosti, čistote a v chudobe. Celkom sa zasvetil Kristovým revoľnom a pustovníckom živote. Zvolil si si revoľné meno Boží pomazaný. Preto prosa nás hriešnímu milostlivého Boha, aby sa zmiloval nad našimi dušami, aby proznal uzdravenie duše i tela. Svetým a slavným mužom krajine patrí moja plná priazeň. Už počas pozemského života ja Bohu činil hodným konáť za zraky. Keď si Bohu predkladal prosby za tých, ktorí ťa o to žiadali, milosťou a múdrosťou si privádzal hriešnikov k pokániu a obráteniu. Modlil si sa aj za nepriateľov a inovercov, všetkým si vyprosoval Božie milosrdenstvo a záchranu. Preto sa neprestane teraz prihovárať u milosrdného Boha aj za nás hriešní, ktorý ťa zbázňov a úctou uctievame. Spravodlivý sa teší Pánovi a spolia sa na Neho a jasajú všetci, čo majú srdcia úprimné. Ó, svätý Šargel, ty si chápal Božie prikázania, po pokore si prijal Božiu voľu, svojim oddaným životom si odpovedal na Božie volanie. Vrúcno láskou si miloval Krista najsvätejšej Eucharistii a s veľkou bázňou a túžbou si ho kráčil. Tvoje srdce spievalo Pánovi ďakovné piesne a chvály. Za tvoju vernosť a lásku ťa Boh odnaril konať za zraky uzdravenia. A pomáhajte, ktorí sú bez nádeji svojho života. Aj dnes neprestávaš konať za zraky. Preto prosa nás rieši svätý Šargel, aby proznám uzdravenie. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Boha, pojdi muči celo srdca, svätý Šargel, Boh si ťa povolal od sebe, keď si sa s ním zjednotil najsvetejšej Eucharistii a daroval milosť narodiť sa pre nebo v deň Pánovo narodenia. Tvoja pokora skromnosť ťa povýšila na kresol Božej slavy. Tvoja láska ku Kristovi vydala svedectvo žiary.
Skutky milosrdenstva, ktoré si konal na zemi, dnes vydávajú svedectvo tečúceho divotvorného míra, ktorý prúdom tečie z tvojho neporušeného tela, a príma zabudníkov k tebe celého sveta, aby prosili za uzdravenie duše i tela, a ty dnes neprestávaš uzdravovať tým, ktorý ťa úplne otočia tajnu, na príhovor bohojničky, ktorú si tak vrúcne miloval, vyprozaj nám dnešným uzdravenie duše i tela. V pokoje schovme svoje hlavy pred Pánom a v pokoji Pána Boha prosme. Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa, Páne, zmiluj sa. Svetý Šardov, ktorý si svoj život strávil v samote skromnej a skrytej pustovne, oroduj za nás, ty, ktorý si sa zriekol sveta a všetkýho pôžitkov, oroduj za nás. Ty, ktorý prebývaš v sláve Najsvetejšej Trojice a Svätýho, roduj za nás. Osvieť našu myseľ a srdce, rozmnožuj našu vieru a upevňuj našu vôľu. Pomáhaj nám konať dobro a vyhýbať sa zlu. Chráň nás pred viditeľnými a neviditeľnými nepriateľmi a pomáhaj nám počas celého nášho života. Ty, ktorý konáš zázraky, keď ťa prosíme, uzdravuješ choroby a riešiš ťažkosti, ktoré sú z nášho pohľadu beznádené, milosrdne na nás pohľadne, aj to v súlade s Božou voľou a pre naše dobro, vyproz nám u Boha potrebné milosti, o ktoré ťa z hĺbky našich srdc prosíme a pomáhaj nám nasledovať tvoj svätý a čnostný život doteraz až na veky vekov. Zmiluj sa Bože nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, za vrchňa, za všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za nášho najusvietenejšieho otca, arcibiskupa Cyrila, za Bohumilého otca, biskupa Petra i za všetkých biskupov katolíckej cirkvi na Slovensku. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, spravuje ochranu našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa, Všemocný večný Bože, na mocný príhor svätého Šardova, aby si zriadol milostivo na všetkých týchto Božích služobníkov, ktorí sa zhromaždili na tomto mieste, aby si ťa ustili, aby prosili si dar plodnosti do svojho života, do svojho manželstva, pohľadni na ich manželstva, na ich rodiny a urob, aby manželstvo bolo plodným, aby videli deti svojich detí až od štvrtého pokolenia. Na mocný príhor svätého Šardova a svätej Rafky ťa vrúcne, Pane, prosíme, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za prítomný ľud, ktorý od teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo, za všetkých tých, ktorí nás prosili o modlitby, za všetkých tých, ktorí sa spolu s nami modlia prostredníctvom televízneho vysielania alebo zo záznamu. Prosíme ťa, Pane, uzdraví na duchu, na duše, na tele, pomôž poriešiť všetky životné ťažkosti, pošli ku ním svojho služobníka svätého Šardova, nech na nich Boží svoje kňazské ruky, nech ich požehná, nech ich uzdraví, nech im pomôže poriešiť ich situácie, s ktorými si nevedia dať rady. A na príhovor všetkých libanonských svetcov, daj im, Pane, zažiť radosť z mocného slova tvojho evanjelia, aby zažili, že ty si Boh živý, ty si láskavý, ty si milosrdný a prostredníctvom tvojho služobníka Šardova koná zázraky. My ťa prosíme z väčšieho slávu v nebeskom kráľovstve, jeho blaženosť a nazeranie Najsvetejšej Trojice a my, aby sme na jeho mocný príhovor obsiahli všetky potrebné milosti do nášho života, ktoré potrebujeme vrúcne ťa, Pane, prosíme, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Na tvoju čest a slavu, Svätý Duchu, sme dneska slávili túto svetú liturgiu, ako aj na čest svätého Šardova, preto ťa vrúcne, Pane, prosíme, naplň nás svojim svätým, všetko, žijúcim presvätým duchom, nech preniká naše tela, duše, mysle,
a na príhovor svätého Šarbala nech sme uzavrení tam, my to najviac potrebujeme, aby sme my mohli vydávať svedectvo Tvojej lásky, dobrote a veľkosti všemohúceho Boha. Vrúcne ťa, Pane, prosíme, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Ty si Boh, milostivý a láskavý, budeme, my Ti zdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Bože, náj. Kristus náš pravý Boh na prosby svoje prečisté Matky, presvätej Bohorodičky, Matky Božej Klokočovskej, na mocný príhovor svätého Jozefa i ženicha, svätých archanielov Michala, Gabriela, Rafaela, na mocný príhovor všetkých libanonských svetcov, svätého Marona, svätého Šarbela, svätej Ravky, svätého Nimatula, svätého Estefana i všetkých libanonských svetcov, nech vás, vaše manželstva, deti, vnúkov, žehna všemohúci Pán, nech vás robí plodnými vo viere, v živote, v manželstve, v vašich rodinách. Nech vás Pán naplní svojimi milostiami, ktoré potrebujete do svojho života. Nech vás požehnáva mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Pán Boh zaplať všetkým vám, ktorí ste spolu s nami strávili tento čas, aj prostredníctvom tohto televízneho vysielania. Ono ešte bude pokračovať ďalej. Ja sa možno, že rozlúčim pre tých, ktorí možno, že sú už unavení, pretože neskoro v noci my tu na Starej Ľubovni na tomto seminári pokračujeme ďalej. Budú prichádzať manželské páry, aby si uctili relikviu svätého Šarbela, aby boli pomazaní olejom svätého Šarbela, aby obsiahli tieto cingula. Takže kľudne môžete ešte zotrvať spolu s nami. A počas tohto budeme spievať Pánovi Bohu na chvalu a slávu. Ja sa teším na ďalšie stretnutia s nami vždy 22. v mesiaci prostredníctvom Slovenského dohovoru za rodinu. Vlastne vysielame modlitby ku svätému Šarbelovi vždy večer o 8.15, dneska tak mimoriadne trošku neskôršie o 8.30. Teším sa na vaše svedectva, ktoré môžete teda stále písať, či už na info@domuľavysvetohocharbela.sk alebo mne osobne na Messenger, Facebook, WhatsApp, Viber alebo na mailovú adresu marcin.matus@grkatke.sk. Teším sa na ďalšie stretnutie. Teším sa aj na všetkých putníkov, ktorí prijali pozvanie do poľského mestečka Jaroslav na put matke Klokočovskej za môjim chrbtom. Vidíte, teda na týmto miestom. Je celkom vzadu vlastne ikona, ktorú osobne požehnal svätý otec František, ktorá s nami putovala na 350. výročie do Ríma dvakrát, aj na prvú púť a potom aj na ďakovnú púť. Spolu s nami putovala aj do poľského mestečka Jaroslav, kde je originál Klokočovskej ikony, takže tam ideme, je prihlásený viac ako 5 autobusov, pútnikov. Takže si zoberte aj stoličky do tej baziliky, pretože asi tam toľko lavíc není, aby ste teda mali pohodlné sedenie, aby ste ten program teda v pohodi zvládli. Takže ktorí nás sledujete a idete s nami, tak si zoberte aj stoličky do autobusu, aby ste tam mali taktiež svoje miestečko. No a určite bude aj túto púť priamo z tohto sanktuária Brámy Milošerdža, jak to Poliaci hovoria, Brámy Milosrdenstva, vysielať aj Slovenský dohor za rodinu. Takže, ktorý nemôže ísť s nami osobne, tak 1. júla na Fatimskú sobotu z Polskej Jaroslavy Slovenský dohor vám to všetko sprostredkuje v priamom prenose a vy sa takto budete môcť s nami modliť. Takže Pán Boh zaplať za vašu účasť, Pán Boh zaplať aj za vaše milodary pre domuľavy svätého Šarbela. Ďakujeme za vaše modlitby, za vašu podporu Slovenskému dohovoru, za mediálnu podporu kňazom, za ich službu, ktorí tu nás povedajú, kantorujú, žehnajú, mažu olejom, vstupujú do duše našich hriešnikov, aby z nich hriech vyhnali a privolali Božú milosť. Vďaka všetkým vám, ktorí ste spolu s nami trávili ten čas na modlitbách, i vám, ktorí ste prišli na túto duchovnú obnovu, a tešíme sa na ďalšie stretnutia, na ďalšie svedectva, na ďalšie modlitby, aby bol Boh oslavený aj v našom živote skrze týchto našich svätých. Sláva Isusu Christu.
Sláva Mariu Bohu, pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky. Amen. Yeah.
Ty si stále so mnou, môj
čujú na nových cestách. A preto i my nepriateľmi, my Boha vysoký stáv. Aj keby sa dolí došiel, kde plovia svoje vysoký výtok. Ja nebudem sa zlého báve, ty si stále so mnou. Ľuda tvoja palica má, potešujú na mojich cestách. Pred mojimi nepriateľmi vyboha tých svojich snách. Pán Boh je pastier, nič mi nebude chýbať. Na pastvách zelených dobrú pašu mi chystá. Voda pichy vodí, dušu moju napája. Kvôli sebe spieváta. Aj keby som bol inošiel, kde to na smrti svoj príbytok. Ja nebudím sa zlého báve, ty si stále so mnou. Krúľa tvoja palica má, potešujú na mojich cestách. A pred mojimi nepriateľmi vy Boha ty stoky stáš. Aj keby som dovinom šiel, kde to na smrti svoj príbytok. Ja nebudem sa zlého báve, ty si stále so mnou. Tvoj krúda, tvoja palica má, potešujú na mojich cestách. Pred mojimi nepriateľmi vy Boha ty stoky stáš. Pred mojimi nepriateľmi vy Boha ty stoky stáš. S ktorými pokryli sa proste manželstvo, aby si mohla bola chváli zhorebovať a aby ste boli pôzni, aby ste sa mohli tešiť do svojej viety, teraz vždycky na veľký vekov. Amen. Ďakujte, maturite, držať. A to bolo ičkať. Čekaj, na príklad svetého Šarbela, nech ťa pán žena ochrania, oslobodzuje, uzdraví, nech ťa robí plodný, aby si zdala Bohu chvalu a slavu po všetkým svojho života, teraz vždycky na veky vekov. Amen.
náš Pán, on je kráľov, kráľov dom, bude na veky stáľom mal. Všetku vládu a moc náš Pán, on je kráľov, kráľov, náš Pán, on je kráľov, kráľov dom, bude na veky stáľom mal. Všetku vládu a moc náš Pán, on je kráľov, všetku vládu a moc náš Pán, on je kráľ.